Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ráno, je 29. júna roku 2017. Vy počúvate dopoludne na Infovojne s Adriánom. No a možno už tá pesnička, ktorá doznieva podobnou Elán Slovania, tak predpovedá, o čom bude dnes reč, ale skôr ako k tomu všetkému príde, tak sa pozrieme na agentúrne správy. Tak si predstavte, komisia ministerstva hospodárstva odporúči vláde Ľubomíra Jahnátka ako najlepšieho kandidáta na predsedu úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Odvetví komisia už vypočula všetkých kandidátov na nového šéfa. Posledné slovo bude mať vláda. Jahnátka nominovala asociácia zamestnávateľských zväzov a združení. A teraz sa opýtam. Keď Robert Fico vykrikoval, ako je úrad pre reguláciu sieťových odvetví, ako je nezávislý. Veď to je nezávislé niečo. Tam akože stranickí kandidáti, keď aj sú, ale je to nezávislé. A potom tam šupne a navrhnú tam Jahnátka. Som zvedavý, ako zareaguje vláda, ale samozrejme predpokladám, že ho schvália. A takto sa nám rehocú, vyslovene sa nám rehocú do očí a svojich ľudí si dosadzujú tam, kam potrebujú. Tak toto je tá sociálna demokracia na Slovensku. Cez deň klamal, v noci krát bil sociálny demokrat, či ako to bolo. Martin Klus z Osasky pôjde do župných volieb ako spoločný kandidát pravicových strán SAS, Oľano, Nová KDH a OK na post banskobystrického župana. Oľala, nebodaj sa pravica konečne na niečom aj zhodla. Ale je to vôbec pravica? Hráme sa tu stále na ľavicu, na pravicu. Ale myslím si, že táto hra je už dávno, dávno zabudnutá a už je to len hra o záujmy. Na Záhorí žiaľ horia desiatky hektárov lesa medzi obcami Jakubov a Láb. Už niekoľko hodín sa požiar snaží likvidovať viac ako stovka hasičov. Plamene pomáha hasiť aj vrtuľník letky ministerstva vnútra. Nuž, ako je aj pravda, minimálne na západnom Slovensku, ale myslím si, že na celom Slovensku vládne veľké sucho, tých zrážok bolo veľmi málo a keď, tak boli len nárazové a sťažujú sa veru aj poľnohospodári, ktorí hovoria, že aj úroda bude slabšia. Česká poslanecká snemovňa včera schválila novelu zákona o bezpečnosti, podľa ktorej budú mať majitelia legálne držaných zbraní ústavné právo použiť ich pri zaisťovaní bezpečnosti štátu. Novela má byť reakciou na spornú európsku smernicu o regulácii zbraní. Uvidíme, či sa zobudia aj tí naši, ale tí si sa zaujímajú o vlastné vrecka. Takéto normálne veci absolútne nezaujímajú, to nie je pre nich. Oni radšej dvíhať dane, napríklad za baráky a za nehnuteľnosti. To im ide. Aj, tam sa zhodnú všetci. Jak keby ich jedna mater mala. Aké bude dnes počasie? Dnes sa ochladí. No v úvodzovkách teplota vystúpi len na 24 až 31. Bude prevažne oblačno a postupne na mnohých miestach aj prehánky. Na celom území Slovenska platia výstrahy pred búrkami. Toľko počasie, toľko úvodný spravodajský v úvodzovkách blok, aby sme vedeli a boli sme v obraze, čo sa okolo nás deje, čo nás čaká dnešný deň, teda štvrtok 29. júna, ako ste už mali možnosť sledovať na Facebooku, teda to avízo, že kto bude dnešným hosťom. Opäť v štúdiu Radko Sudecký. Budeme sa rozprávať ešte aj tak okrajovo o tom všeslovanskom zjazde, ale Radko nám porozpráva aj o konferencii, ktorá sa bude konať zajtra, konkrétne v Nitre, aby ste vedeli, ak budete mať chuť, tak môžete navštíviť. Ale pozrieme sa aj do histórie genocídy Slovanov a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko je pre vás dnes pripravené. Čakám vaše otázky na ranozavinac@infovojna.sk. Po prípade si nájdete na Skype alebo na Facebooku Nick Adrian Infovojna, a ak budete veľmi odvážni, ale ak sa nám to aj podarí, tak môžete aj telefonovať 095 066 11 16. Toľko teda, ale Radko nebude počuť vašu otázku, ja mu teda potom preložím, ale keď máte chuť, tak zavoláte. Dohodneme sa takto. Tak, toľko na úvod, tuto už Radko vás pozdraví, ahoj. Dobré ráno, Slovensko. Tak áno, neklamal som, už je tu. A my si zahráme podľa vášho želania, pretože v poslednej dobe letí medzi vami Pelagia. Tak si jednu z tých pesničiek zahráme a ak máte ďalšie, tak ako aj Robo pochopil, neposielajte mi linky na YouTube. Skúste to dať do MP3, je to pre mňa jednoduchšie, skôr to šupnem do mašiny a vaše hudobné želanie môže byť odohraté čo najskôr. Takže Pelagia a potom sa už pozrieme na to, čo sa deje vo svete. Tak, poďme na to. Troška strašidelne sme si dali. Arzén,
ktorí prespievali vlastne pesničky z muzikálu Na skle maľované, ja si myslím, že veľmi vydarene. Takto sme teda pekne začali. Skôr ako privítam vo vysielaní Radka Sudeckého, ešte jedna drobná agentúrka, spresnenie. Martin píše, že ten požiar na Záhorí, boli to 3 km štvorcové a už to lokalizovali, ale varujú pred požiarmi v Trnavskom, Nitrianskom a Trenčianskom kraji. No a to len tak na úvod, aby sme vedeli, čo sa deje. A ja už v tejto chvíli môžem privítať v štúdiu Juh Radka Sudeckého, novinára z územia bývalej Juhoslávie, človeka, ktorý sa pohybuje po celej Európe slovanskej, dá sa povedať, lieta hore-dole, na pyramídy chodí, píše knihy, napísal niekoľko kníh, v ktorých sa venoval histórii nášho regiónu a vôbec Slovákov a na území bývalej Juhoslávie a zabrusí občas aj do histórie, pripravuje ďalšiu knihu a tak ďalej, a tak ďalej. Tí, čo počúvate dopoludne na Infovojne častejšie, tak už viete, o koho sa jedná. Mnohí sa ste písali, že sa tešíte, takže Radko, vitaj. Ešte raz dobré ráno, Adrián, dobré ráno Slováci, dobré ráno Slovania. A pekne si to povedal s tým, že chodím po tej slovanskej Európe, páči sa mi to. Tak je tu u nás pekne a môžem povedať, že tí, čo ste nepochodili ešte celé Slovensko, určite tak urobte, pretože vždy nájdete nejaký nový kút, aj keď si myslíte, že to Slovensko poznáte. Takže, asi tak. Radko mi písal včera, že prišiel by som, lebo ako mám nejaké novinky, ale skôr ako sa k tým novinkám dostaneme. A máme aj spoločné vysielanie predtým, než pôjdeme na zaslúžené prázdniny. Áno, pretože to pripomínam, že aj na Infovojne budú prázdniny, vlastne prvé dva júlové týždne redakčná rada rozhodla, že bude dovolenka, to len aby ste vedeli, čiže ešte dnes aj zajtra bude živé vysielanie, ale potom dva týždne si pôjdeme aj my oddychnúť. Ale Radko, ešte by som, tí, čo ste počúvali, Radko bol na Všeslovanskom zjazde onehda, vrátil sa, už behá, robí rozhovory, robí novinársku robotu opäť si sa vrátil k tomu, čo ťa baví a čo ťa živí a čo si robil aj predtým. Opäť aj o 106. Ešte by som sa vrátil k tomu Všeslovanskému zjazdu, ale nie konkrétne, že čo sa tam odohralo, ale taký návrat. Sú nejaké ohlasy, máš nejakú spätnú väzbu? No okrem toho, že na ČT4 vás označili za nejakých polobláznov a neviem čo. ČT24 to bola paráda, ja som to kúkal a rehotal som sa a ako nie je to smiešné, je to smutné, ale že čo dokáže spraviť niekto, kto si vraví novinár a kto si vraví komentátor a nakoniec sa z toho vykluje totálna debilina. Ja ako nechcem nikdy nikoho urážať, ale toto, čo predviedlo ČT24, to sa inak popísať nedá. Lebo keď tam nemáš žiadného delegáta ani novinára, ktorý bol prítomný na tom Všeslovanskom zjazde, ktorý to zažil, ktorý to videl, ktorý vie povedať, čo tam naozaj bolo, čo sa tam odohrávalo, a namiesto toho si vytiahne z naftalínu nejakého kundru, ktorý nemá páru o tom, kto tam bol a čo tam robil, a ide sa nad tým teoreticky zamýšľať a označí nás všetky za agentov Kremľa a pána Vladimíra Vladimiroviča Putina, ako ja ho pozdravujem, toto, čo predviedol, to je nehorazné. No tak, vieš, to je tá dnešná novináčina. Nedaj Boh dať druhej strane slovo, lepšie je ju označiť za fašistu, xenofóba a inými podobnými nálepkami. Takto to žiaľ medzi novinármi niektorými, nehovorím, že všetci, ale medzi niektorými to takto chodí. Vypočuť druhú stranu a vôbec nejaká diskusia v našom priestore, to je to, čo tu chýba. Možno sa bojí tá druhá strana argumentov, alebo jednoducho nedokáže prijať to, že by mohol mať niekto aj iný názor, ale to sa búchame do prv, že žijeme v demokracii a každý má právo slobodného prejavu. Ale žiaľ, tak toto nie je. Že novinárčina nie je o tom slobodnom prejave, novinárčina je o tom, že máš svoje správy podložené zdrojmi, a to minimálne dvomi na sebe nezávislými zdrojmi, a ja neviem, aké zdroje malo ČT24, lebo tam žiadny zdroj nemalo. Ja som tiež s otvorenými ústami pozeral, že čo sa deje. Aké máš ohlasy, vlastne určite máš nejaké, teda po tej tvojej účasti na Všeslovanskom zjazde, píšu ti ľudia, alebo máš nejaké negatívne ohlasy? Píšu mi ľudia, pridávajú si ma na Facebooku, vypisujú mi aj súkromné správy, ozývajú sa z Nemecka, z Británie.
So Srbskom, s Macedónskom máme dobrú spoluprácu, už nadviazanú s Bulharskom tiež. Odkedy sme sa vrátili, tak v jednom tomto švungu sme a každý deň v nejakom médiu a píšeme články a vyjadrujeme sa. Snažili sme sa uzavrieť číslo Zem a vek. Tam som mal článok o Srebrenici, o tom, aká je to lož, ako sa tam podsunula nejaká vymyslená pravda o tom, že tam Srbi popravili vyše 8000 moslimov, čo nie je pravda. Existuje tam pomník, na ktorom je to číslo 8000, neviem koľko, a že to nie je konečné, ale je tam napísané, že je to počet obetí podľa jednotlivých okresov a je tam aj Sarajevo zaradené, aj Trávnik, aj Zvorník a ešte ďalšie okresy a mesta. Takže nie je to počet obetí údajnej srebrenickej masakry, je to celkový počet obetí počas vojny v Bosne a Hercegovine, ktorá bola vlastne od roku 1992 do 1995. Hej, a kto k tej Srebrenici, tuto čítam na N-ku, Peter Morvaj má komentár. Holandsko a jeho vojaci pri ochrane bosianskych civilistov zlyhali. Nefunkčný však bol celý systém. Hágsky odvolací súd potvrdil rozsudok, ktorý uznal holandskú vládu za spoluvinníka masakru moslimov v bosnianskej Srebrenici v roku 1995. Holandskí vojaci z mierových síl OSN sú vinní, lebo nezabránili tomu, aby z ich základne odviedli utečencov, ktorí sa tam ukrývali pred srbskými jednotkami a ktorých čas potom Srbi povraždili. Konkrétne nesú Holandiania spolu zodpovednosť za smrť asi 300 moslimských mužov a chlapcov, z tých asi 8000, ktorých srbské jednotky zmasakrovali pri genocíde v Srebrenici. Súd netvrdí, že ak by ich Holandiania bránili, tak by určite prežili, len že by mali väčšiu šancu prežiť. Tak no. Ako teraz mi to vysvetlia v normálnych, serióznych, nekontrolných novinách, čítam, že ty ma klameš. Niečo píše, ale evidentne sa vyzná, lebo ani jedno z tých čísel tam nesedí. Vravím, tých vyše 8000, o žiadnu masakru nikdy nešlo, nestala sa, hlavne nie v Srebrenici. A ja by som bol rád, keby mi to niekto vysvetlil, keďže už na tom pomníku je napísané, z akých okresov, z akých miest, a je tam aj Sarajevo, ako teda tí Srbi povraždili niekoho v Sarajeve, v ktorom reálne neboli, a čo potom tie obete zo Sarajeva prevážali do Srebrenice, aby tam boli fyzicky, aby ich mohli zahrabať, aby potom sa povedalo, že 8000 obetí. A ani tých 300, lebo existuje svedectvo o tom, že Srbi tam naozaj popravili, postrieľali mužov a chlapcov, tak to tu teraz deklarujeme, hovoríme na Slovensku, ale keď je vojna, tak je mobilizácia ako kedy od 14, niekedy od 12 rokov až do 60-70 podľa potreby, podľa stavu. Takže vtedy, ja viem, že to znie kruto, ale oni neboli braní ako deti, oni boli braní ako muži, ktorí boli schopní nosiť zbraň. A je svedectvo o tom, že ich tam bolo zastrelených 448, ak sa nemýlim, čiže nie je 300, je to trošku viac, ale ďaleko menej ako tých 8000. No, čo to máš tak, keď niekto píše o vojne, ktorý o tej vojne veľké zblavie a dokonca sa podieľa na tom, aby svojimi článkami podporoval nejaké povedomie o tom, že máme nejakého strategického nepriateľa a podobné nezmysly. A pritom o vojne vie ale, že absolútne veľké H a malé O, a dokonca možno, a ja si dovolím tvrdiť, že väčšina z nich mala aj modré knižky a nemajú o tom ani, ale ani šajnu. Nevedia, a ako, ako nový budúci minister obrany srbský, ktorý sa ulial a keď mal ísť na vojnu, tak sa vyhováral, že nie je schopný, ale teraz je schopný byť ministrom obrany. Toľko k Srebrenici, trošku sme odbočili, ale myslím si, že o tom treba hovoriť, pokiaľ môžeme hovoriť, lebo sa veľmi rýchlo môže stať, že príde nejaký zákon, ktorý bude hovoriť o tom, že hovoriť o Srebrenici inak, ako je oficiálna línia, bude trestné. Bosne navrhujú 10 rokov basy. Nech sa páči. Ale keď už sme pri tej Srebrenici, aby som to využil, odpichol sa o to, že vlastne včera sme mali veľký slovanský sviatok svätého Víta, ktorý oslavujú najmä Srbi, a je dôležitý a známy kvôli tomu, že vlastne všetky dôležité veci aspoň v srbských dejinách sa stali práve v tento deň, ale aj vo svetových. Napríklad
Kosovská bitka v roku 1389 sa odohrala v tento deň. Zastrelenie Františka Ferdinanda, atentát v Sarajeve tiež bol v tento deň. Nová premiérka srbská bola včera vlastne uvedená do funkcie, takže aj toto tam máme. A keď už o tom hovoríme, tak prebiehali veľké oslavy aj v Prištine, v Kosove, čo využili Albánci, ktorí majú nejaký v skutočnosti Američanmi založený demokratický štát Kosovo, tak nám to tí, ako ich voláte, slnečkári, predstavujú. No, tá druhá strana, no tí, ktorí tak no, majú tak svoj názor. No tak títo demokratickí, albánski, kosovskí policajti včera strieľali na ten srbský dav, ktorý tam prišiel oslavovať a postrelili 20 Srbov vlastne bez dôvodu. Vieš, aký bol dôvod? Že mali na sebe trička v srbských farbách so srbským štátnym znakom, čiže prišli tam v červeno-modro-bielých tričkách s dvojhlavou orlicou a kvôli tomu ich strieľali svojimi služobnými zbraňami. A okrem toho hádzali kamene a molotové koktajly na žlté školské autobusy, ktoré tam prevážali tých Srbov z exkurzií zo škôl, aby sa prišli pozrieť na miesto, kde kedysi Srbi zastavili teda prienik Turkov ďalej do Európy. No a čo z toho vyplýva? Milí drahí veriaci, ktorí vedíte, že ešte zdravý rozum môže zvíťaziť, z toho vyplýva, že môže sa stať aj také, že pôjdete na námestie vyjadriť podporu nejakým národným myšlienkam, zoberiete si zástavy slovenské, oblečiete si trebárs trička, ktoré budú mať nejaké ľudové vzory a môže sa stať, že niekto na vás jednoducho zaútočí aj kameňmi, aj molotovými koktejlami, pretože ako sme mali možnosť na protifašistickom pochode vidieť, vlastenectvo je, keď si trápny. Keď si trápny. A inak spomínal si už o tom Poľsku? No. Že poľský parlament schválil, že do 120 dní majú byť odstranené všetky sochy, pomníky Červenej armády. To som tiež počul, ale to je zazlen také niečo, čo taká... Ja neviem, ako miesto toho, aby sme spolupracovali v tomto regióne, a to je jedno, či s Nemeckom, alebo s Ruskom, alebo s Ukrajinou, miesto spolupráce sa tu robia takéto kulehy a s cieľom len rozdeliť a rozdeľovať a rozhádať. Ja tomu nerozumiem. Ty rozumieš tomu? Pred rokmi, keď som ešte bol študent a hľadal som si brigádu, tak som si našiel nejaké záhradníctvo, ktoré ma poslalo, že idem niekde pleviť burinu a sadiť kvety. Ja som nevedel ešte, kam idem. A to ti vtedy bol pri moci prezident hlava štátu Rudolf Schuster, ktorý sa vtedy dohodol s Nemcami, že sa obnoví nemecký cintorín v Bratislave. Takže vlastne som išiel pleviť tú burinu na cintoríne Nemcom. A to je úplne normálna vec, že teda obete ako obete, nie? Však... Ale veď to zomierali na oboch stranách. Ale to sa, a tie cintoríny sa udržovalo, ja som si pamätám, ešte ako decko sme chodievali v Nitre do Mlynáriec, tam bol ešte cintorín vojakov prvej svetovej vojny, kde sme chodili vytrhávať burinu, a na Slovensku ja si myslím, že tá úcta k tým padlým, a či sú z jednej strany, alebo z druhej strany, tu bola vždy. Ale keď prejdeš do Rakúska, nájdeš iba pomníky, že padlým hrdinom rakúskym, a sú tam roky, že od 1914 do 1945, aj tam veľký nemecký kríž. Ja, tak víš, no, história je taká, aká je a aká bola. A keď skočíš do Neusiedlu, tam nájdeš pomník Červenej armáde a vidíš, ako tam hádzali farby do toho a ako sa to tam, ako to stekalo po tom pomníku. Čakám, kedy to aj odtiaľ odstráne. Ale ja len zopakujem, že nerozumiem tomu, prečo sa toto vymýšľa, takéto... Predsa len ten pomník niečo znamenal aj v tej dobe. Prečo sa každý pomník alebo sochy musia rúcať? Len čo sa zmení režim, tak všetko rúcame a nahradzujeme inými a letiská premenúvávame. Ja tomu nerozumiem, ako keby sme si nevážili tú históriu. Ale pritom by to môže byť taký výkričník. Aha, pamätajte... Ale spomeniem, že nie všetci sme takí, a včera sme zorganizovali príchod nočných vlkov do Sarajeva, ktorí tam kladli vence na vojenskom cintoríne padlým Srbom z bosniansko-srbskej
armády, čiže pri príležitosti toho sviatku Dňa svätého Víta. Tak im ďakujeme týmto pádom, že sa zastavili a nezabudli na to, čo sa tam dialo. A ešte by takto ako na úvod sa ťa opýtam, že čo máš také nové? Okrem toho, že si rozlietaný, že opäť si sa naplno rozbehol v tej novinárskej robote. Je to hrozné. Ja už neviem, kedy som v kuse spal dlhšie ako 3 hodiny a cítim sa strašne, strašne vyčerpaný. No ale zase na druhej strane ťa hreje. Prisvieť si to, čo robíš. Teraz som u teba. Povieme si niečo aj o tej zajtrajšej téme. Idem teda na popularizačnú konferenciu do Nitry, kde budeme hovoriť o slovanstve zasa, o našej starej histórii a o tom, čo nás čaká. A musím povedať, že tam to vyzerá tak, že všemožne sa nám snažia zabrániť v tom, aby sme tú konferenciu spravili. Tak nám rušia prenajom miestnosti, prehovárajú tých prednášajúcich, aby neprišli, napríklad archeologička z Čiech, ktorá mala prísť hovoriť o nejakých objavoch, tak dostala toľko mailov a výhražných telefonátov, že na poslednú chvíľu včera zrušila účasť. To je také demokratické. A kto to je? Pomenujme tých ľudí. Kto sa snaží teda tú konferenciu zrušiť? Lebo doteraz neboli až také veľké tlaky na zrušenie, alebo že by boli nejakí odporci. Ale v poslednej dobe toho je strašne veľa. Strašne veľa sa všetko, čo je slovenské, slovanské, čo sa týka našej krajiny, sa všetko potláča, zadupáva do prachu, automaticky si označený za fašistu. Slovenskú vlajku môžeš mať len vtedy, keď ideš fandiť, hej? Hrúza. A pritom v Chorvátsku napríklad tú vlajku má všade zavesenú hocikedy a je to v úplnom poriadku. Ale nie len v Chorvátsku, bol som v Rumunsku, tam skutočne nie, že na mestskom úrade bola rumunská vlajka. Tam normálne baráku vyvesená rumunská vlajka, Maďarsku takisto. Ale nás treba zadúpať do zeme. Kto sú tí ľudia, ktorí sa o toto snažia? Nie sú to ľudia. Ale pomenujme ich, kto to je, kto sa vyhráža teda ľuďom, ktorí organizujú tú konferenciu. Kto to je? Vieš, ja ti neviem povedať presne, kto to je, no ako vidíme na tých posledných, ktorí priamo komunikujú s nami, ale kto je nad nimi a kto vydá ten príkaz, to my tak môžeme len hádať. Ale ako stačí napríklad, že povieš, uvedieš na plakáte, že jedným z vystupujúcich bude Tibor Eliot Rostas a koniec. Alebo že to podporuje nejaké alternatívne rádio a už sme skončili. Asi tak. Dobre, kašlíme na nich, karma ich dobehne, ja si myslím. Poďme teda k tej konferencii, ktorá bude zajtra v Nitre, čoho sa bude týkať, kto tam vystúpi a čo bude obsahom tej konferencie. No má to byť popularizačná konferencia, teda ako som spomínal, ktorá sa pravidelne koná každý rok. Organizuje to občianske združenie Slavica z Nitry, ktorá sa snaží prilákať prednášajúcich zo slovanských krajín. Mali sme, ja neviem, už vystupujúcich z Chorvátska, z Bosny, z Čiech, Slovákov, máme tam akademikov. To nie sú ľudia z ulice, ktorí tak prídu a cucajú si niečo z prsta a hovoria, že ja si myslím toto a toto a takto by sme mali. Vlani sme tam mali z polície kriminalistu, ktorý sa zaoberá extremistickými hnutiami, ktorý nám tam rozprával o tých našich symboloch a spolupracuje s nami pri tom, aby neboli zbytočne buzerovaní a odsudzovaní ľudia kvôli tomu, že majú okolo krku kolovrat alebo Perunovú hviezdu, ano, ktorá je úplne normálnym symbolom u Slovanov a nájdeš ju na väčšine dreveníc, ktoré sa stavajú po celom Slovensku, Maďarsku, Srbsku, Bulharsku, Rusku, v ďalších krajinách. V Bosne som ju videl. Svastika dokonca donedávna figurovala v znaku fínskych leteckých síl. Svastika je rozšírená po celom svete. Keď si pozrieš aj mliečnú dráhu, našu teda sústavu, tak zistíš, keby si sa vedel pozrieť tak z diaľky, že vlastne má presne tento tvar. Čiže je to taký archetyp, taký... A dobrá, ten pán, on, ten
pán policaj sa nebojí, že teda, že bude nejako popoťahovaný za to, že vystupuje na takejto konferencii a objasňuje aj takéto veci? Tak jemu to museli jeho nadriadení vlastne schváliť, on to tam zopakoval niekoľkokrát, aby vôbec mohol prísť a ako nevidím v tom nejaký problém, však ako, ak sme extrémisti, aj tak by si nás zavolali, hej? Vypočúvali by nás, tak prečo by neprišiel na tú konferenciu a nerozprával by, aby sme vedeli priamo, čo teda. Ale ako... čo, ja nerozumiem, čo je na tom extrémne, ak má niekto snahu sa dopatrať toho, odkiaľ sme, ako to vlastne celé bolo, pretože tí oficiálni historici, tí majú pravdu a ani krok doľava, ani krok doprava a teraz v poslednej dobe sa vlastne ukazuje, že to s tou pramatkou v Afrike nie je až také horúce, že dokonca sa našli nejaké pozostatky tu v Európe a dokonca sa uvažuje nad tým, že vlastne z Európy vlastne bola tá prvá migrácia, hej? A zrazu sa dostávajú ku mne také informácie, a to z oficiálnych médií, nie že akože by som čítal nejaký .org, hej? To normálne sa dočítaš aj v mainstreame. Zrazu, a teraz sa pýtam, ako prečo? Keď sa snažíš vysvetliť veci inak a vidieť ich inak, tak hneď si extrémista. A Juraj píše, že zdravím hostia, necítite sa niekedy ako za CK monarchie, však nás rodoľúbov a pánslavov už pomaly naháňajú a prenasledujú jak v meru 8 rokoch. Prajem veľa šťastia a sílu vašej práci. Áno, áno. Je to presne tak a o tom sme sa včera bavili aj s Tiborom Rostasom, že presne my sa nachádzame v tomto období a ozývajú sa nám nejakí historici alebo ľudia, ktorí o sebe tvrdia, že sú historici zo Slovenskej akadémie vied, ktorí by chceli veľmi s nami diskutovať o tom, ale mne to príde, že sa chcú len hádať, lebo nič iné doteraz nevyťahli, len to, že Štúrovci a ten romantizmus jeho autori, že sú prekonaní. Nikto mi ešte nepovedal, v čom sú prekonaní. Nepovedal, že teraz ja som dal nejakú vetu a oni by povedali, že no, toto už je prekonané. Ale to tak paušalizujú, že jednoducho je to prekonané a tým sa netreba ďalej zaoberať. Áno, lebo národ to je len sociálny konštrukt. Pritom to, čo písal Štúr, keď si čítaš tie vety, tak tie vety vyzerajú, ako keby boli písané na tieto dni teraz. A ja neviem, čo je prekonané. Prekonaný je možno ten pravopis, lebo bol zmenený, ale neviem, čo iné. Máme rovnaké problémy, rovnako sme rozdelení, len sa to nevolá Rakúsko-Uhorsko, volá sa to Európska únia. A nemáme Máriu Tereziu, ale mamu Merkel. Nemáme cisárov, cárov, ale kniežatá, ale máme nejakých týchto bruselských eurouradníkov a teda a teda. Dobre, kde sa bude tá konferencia konať, teda, ak vám teda tie priestory nezrušia, že nakoniec budete na Svetopolkovom námestí pri fontáne? To ešte neviem a môže sa to presne takto stať, že skončíme niekde na námestí alebo v parku. Lebo už to takto bolo v minulosti, že boli nejaké reči okolo toho a na poslednú chvíľu sa to vešlo. Dobre, ty fašista a extrémista a čo ja viem, čo pán Slav. Tak mi povedz, čo na tej konferencii, aký je program, aby som vedel, že či je naozaj extrémistický a teda, že či to stojí vôbec za zakázanie. Čo je programom? Že čo všetko by malo odznieť na tej konferencii? Skús. Ak necuknú ďalší prednášajúci. Ak necuknú, poď. Ale dajme aj tí, ktorí cukli, lebo niekedy sa necháš zastrašiť, lebo sú isté veci a ty cúvneš. Zase sa to dá pochopiť na jednej strane, na druhej strane nechápem tých, ktorí sa snažia, čo i len... Ach, to je jedno. Ešte bude tam Miloš Zverina hovoriť o slovenskej symbolike a ornamentike. Bude tam Tibor Eliot Rostas, ktorý bude hovoriť o tom mediálnom dome, ktorý navrhuje, aby sa zriadil. Ja tam budem vystupovať s prednáškou vlastne o krížových výpravách proti Slovanom a genocíde, ktorá sa na nás páchala. O ďalších autoroch nie som si ešte istý, takže treba tam zajtra prísť, uvidíme a môžeme sa o tom ešte potom... Skús témy, ktoré by sa mali prejednávať. Ubať. Nech viem, že toto. Však potom sa na to ešte pozrieme, ja si myslím, ale fakt tomu nerozumiem. Ja normálne mi ostáva rozum stáť, že sú ľudia, ktorí jednoducho toto idú zakázať alebo proti tomuto bojujú. Poviem ti príhodu. Slavica sa zúčastňuje na cyrilometodských dňoch, ktoré sú
oficiálnym. Áno, každý rok sa konajú v Nitre, zapája sa do toho, sadíme tam lipu slovanského priateľstva a pozývame folklórne súbory zo slovanských krajín, aby tam vystúpili. A okrem iných tam mal vystupovať aj súbor z Kragujevca, zo Srbska, čiže mesto, kde počas prvej svetovej vojny rakúska armáda postrieľala Slovákov a Čechov, ktorí v podstate dezertovali a chceli sa postaviť na stranu bratského srbského národa. Potom počas druhej svetovej vojny tam Nemci strieľali malé deti zo školy a keďže ich nebolo dosť, lebo strieľali za každého vojaka 100 detí, tak pozbierali deti zo 60 dedín z okolia a masovo ich tam teda popravili. Potom v 99. NATO bombardovalo Kragujevac, lebo sa tam vyrábajú zbrane. Neviem, prečo bombardovali fabriku automobilov, keď tvrdili, že kvôli tomu, že sa tam vyrábajú zbrane, ale to je teraz jedno. A napriek tomu súbor, ktorý mal vystúpiť, nám odriekol účasť so zdôvodnením, že oni sú proamerickí a že si pozerali web Slavice a že im sa zdá, že my sme nejaké takéto extremistické hnutie a že oni teda neprídu. Proamerické, hej? To nemyslíš vážne? Ja tu mám program vlastne toho, tej konferencie, tak a teraz mi fakt povedzte a napíšte mi ranozavinac.infovojna.sk, dám témy. Čo je na tomto extremistické a čo je na tom, aby sa to zrušilo? Prečo? Nerozumiem. Budúcnosť Slovanov v umení. Slovanské umenie v 6. až 10. storočí. Znovu zrodenie starodávneho umenia Slovanov. Slovanská košile a jej skrytý význam. Staroslovenská symbolika v ornamentálnej tvorbe. Hra na starých pastierských nástrojoch. Tak toto je vrchol extrémizmu ozaj. Ďalej hra na gitare, pieseň, modlitba za Slovanov, prezentácia, výstava obrazov, prezentácia svetové hry, poézia, kultúrny a mediálny dom Slovanov ako odpoveď na deštrukciu globalizmu. A toto sú všetko témy. A prednášajúcich teda nebudem hovoriť, lebo nie je isté, že či všetci aj prídu. Toto sú témy, ktoré sú... Vysvetlite mi niekto, čo je na tomto extrémistické. Ak sa chceme venovať svojej histórii, ktorú nám jeden, či druhý, či tretí režim zamlčoval a tak ďalej a tak ďalej. Čo je na tom, ak sa chceme vzdelávať, ak sa chceme stretávať s ľuďmi, ktorí o tom niečo vedia, majú niečo naštudované. Čo je na tom extrémistické? No, taký pastier slovenský a slovanský môže byť velice extrémistický. Vieš, keď poštve na teba tie kozy, napichnú ťa nebodaj na rohy. Jaj! Aha, aj, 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 aj. Tuto Juro píše, že porad hosťovi nech to robia ako Noro pri besedách, že uvedú len mesto, nie presné miesto. Záujemci sa prihlásia mailom a krátko pred konaním účastníkov sa do mailu pošle presná adresa. Ale dá sa to aj takto. Dá sa, ale... Takto sa to aj robí väčšinou. Že je to vlastne na pozvánky, na to, že sa zaregistruješ dopredu mailom. A preto som ani nehovoril o tom mieste, kde sa to bude konať, lebo pravím, neviem ešte. A ešte tento úvod zakončím vtipom, píše Pepe, že vtip dňa. Podľa CNN sú k dispozícii dôkazy, že Rusko financuje ruskou armádu. Asi tak. Neverím. Budeme v téme samozrejme pokračovať s Radkom Sudeckým, novinárom z územia bývalej Jugoslávie, ale teraz, Radko, vyberaj pesničky. Boli tu samozrejme narážky, že... Fúkni trošku, že hrajte aj také, však máš tam Radka, preboha, tak niečo také, tie juhoslovanské a tak ďalej. Čo dáme? Duny, duny, vetre. Zafúkaj dobre. Nám. Dobre, ďalšia, dávaj, poď do mňa. Čo tam máme? Dáme si... Dáme jednu chorvátsku, magazín dáme. Magazín, môžeme. No. Hrvátska, poď do mňa. Trošku, lebo verím, že sezóna sa začala, už je v plnom prúde, aj my o chvíľu pôjdeme, ďalší Slováci tiež k nášmu slovenskému, chorvátskému moru, tak trošku sa naladte na tie melódie. A čo dáme ešte jednu? Dáme Vladka Stefanovského? A vieš, to je taká instrumentálka, ale potom sa môžeme do nej zapojiť. Tak daj. No, dobre. To je zase macedónske.
To je zase macedónske. Takže všeho chuť. Nech tam máme. Srbov, Chorvatov, Macedóncov. Tak, všeho chuť zo štúdia Juh, z dopoludnia na Infovojne. Pripomínam, hosťom je Radko Sudický. A vy môžete posielať otázky na Radka naďalej na rano@infovojna.sk. Za každú otázku samozrejme budeme vďační. A prosím vás, vysvetlite mi, čo je na tom také extrémistické, ak chceme o svojej histórii vedieť viac. A tá história, ktorá nám je podsúvaná, ktorú nám dávajú oficiálne historici, nám akosi nie je pochuti. Čo je na tom také fašistické? Neviem. Poďme na to. Duni vetre. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Vladko Stefanovský, keďže názov skladby More Sokol pije. Dobre som to povedal. More Sokol pije, voda na var darot. Tak. Taká macedónska, ktorú si privlastňujú aj Bulhári. A také Macedónci a Bulhári majú k sebe akurát blízko. Akurát, že ten Vardar je v Macedónsku. Majú k sebe blízko. Boli samozrejme maily, ktoré ste písali po iných Radkových návštevách, že prečo nehráme aj takéto, tak konečne sme sa k tomu dostali, že sme to stiahli od Radka z mobilu a hráme si aj takto na vaše prianie. Takže dúfam, že sme uľahodili a že sme zahrali aj niečo iné. Že nehráme len teda, že občas zahráme zahraničných agentov, dáme si aj rockovú muziku a prečo nie, prečo by sme sa mali brániť aj inej kultúre, veď nie sme hlupáci a vieme si zobrať aj z inej kultúry niečo, čo je dobré, čo sa nám páči, čo nám vyhovuje a nezapierame a priori aj tú druhú stranu, teda aj tú našu. A ja neviem, prečo by sme mali byť taký, ako nám prikazujú, že takýto máte byť a takto to je dobre a to, čo ide z východu, je zlé a keď si Slovák, tak si trápny a to je len sociálny konštrukt. Ja neviem, prečo by sme nemali byť hrdí na našu históriu, na našich predkov, prečo by sme nemohli byť hrdí na našu kultúru, na kultúru, ktorá sa dedila z pokolenia na pokolenie, ľudové múdrosti, ľudové pesničky. Mnoho ľudových múdrostí mi dochádza až teraz. Koľkokrát aj moja mama mi povie niečo z toho, čo dostala od svojej mamy a ona to dostala od svojej mamy a tak ďalej a tak ďalej. Prečo by som to mal a priori zamietať, ako že to je niečo, že to sú povery alebo tak. A pritom, čím som starší, tým viacej mi dochádza, že v tých slovenských prísloviach a v tomto všetkom je veľa, veľa životnej a ľudovej múdrosti. A prečo by som ja mal toto a priori zamietnúť a povedať, že nie som Slovák a hotovo. To už potom nie som hrdý ani na svoju mamu, na svoju starú mamu, na svojho starého otca a tak ďalej by sme mohli pokračovať po pokoleniach, ktoré tu žili v tomto našom regióne, teda na Slovensku, pretvárali túto krajinu, bránili sa či už Turkom alebo iným nájazdom a tá kultúra tu stále a stále zostávala a stále tu je, čoho obrazom je aj reč, ktorú dnes používame. Je mi niekedy smutno, aj mne sa to stane, že tu reč przníme cudzými slovami a keď počúvam mladých ľudí, ktorí skutočne tú angličtinu do tej slovenčiny pretláčajú, tak to je úplne že celé zle. Nerozumiem, prečo by sme nemali byť hrdí na to, prečo by sme nemali pátrať po tom, kým sme boli, ako to tu fungovalo, prečo by sme nemohli študovať aj iný smer alebo sa tomu venovať a nepapať len to, čo nám dávajú rovno na podnose, že a takto to bolo a hotovo. Však vieme, že históriu píšu vždy víťazi. Tak to vždy bolo, tak to je. A ak sa zaujímame o to, čo bolo, ale chceme sa dozvedieť viac, tak sme automaticky označovaní za extrémistov, fašistov a čo ja viem, čo ešte. Nie som Slovák taký, že by som chodil v plátenej košeli a by som mal náramky na rukách. Nie, ale som hrdý na to, čím týmto národ prešiel, že tu stále je a že tu máme krásne ľudové zvyky. Ale náramky ešte môžeš mať. No môžem mať, ale hovorím, že nie som až tak, že teraz sa presťahujem do Drevenice alebo tak. Nie, ale som hrdý na to, že pochádzam z tohto prostredia. Takisto ako sú hrdí Maďari na svoju históriu, na svoju kultúru, ako sú hrdí Nemci, ako sú hrdí Francúzi, ako sú hrdí Briti. Prečo by Slovák nemohol byť hrdý? Prečo keď Slovák si navlečie slovenský znak na seba, tak je automaticky ten zlý a fašista.
No a Radko je známy aj tým, že píše knihy, nesedí na internete a nedohľadáva si veci na internete, ako by mohli niektorí kritici, a tak z internetu našiel niekde na .org a teraz sa hrá na historika. Nie, Radko chodieva po tých skutočne po tých skutočných archívoch, kde sú normálne, ľudia neuveríte, normálne kedysi existovali aj také niečo, že knihy a zapisovali sa historické veci aj do kníh a on chodí po tých archívoch, dohľadáva si veci a z toho aj napísal niekoľko kníh, ako je napríklad kniha Slováci v Srieme alebo posledná, to bola vlastne Kráľovstvo Slovanov, Mauro Orbíny. Tiež takisto z historických zápiskov, čiže nič vycucené z prsta. A keď už ťa tu mám, tak prečo by sme sa nemohli venovať aj tej histórii Slovanov a o tom by sme niečo mohli povedať. Čo ty na to? Keď už sme končili tým Vladkom Stefanovským alias Macedóncom, tak by sme mohli pokračovať s Macedóncami. Keď si tam spomínal cudziu kultúru a našu kultúru, tak Cyril a Metod tiež prišli z Macedónska a hovorili takým istým jazykom ako my. A máme tú cyrilometodskú tradíciu aj v ústave zakotvenú, aj budeme mať teraz o pár dní v Nitre cyrilometodské dni. Tak ja by som k tomu Macedónsku ešte dodal, že Alexander Macedónsky, nám najväčší známy vojvodca a cisár, že tiež bol náš Slovan, aj keď to možno niektorí na Slovensku by spochybnili, na Balkáne to nie je žiadne tajomstvo, hovorí sa o tom a vždy sa verilo, že to tak je. O tom píše aj ten Mauro Orbíny, ktorého sme spomínali. To len nám sa snažia tí Nemci nejako nahovoriť, že my sme nejakí bezvýznamní Slovania, sťaby slaves, otroci, ktorí sem spadli z neba v nejakom 5., 6., 7. storočí a nie sme hodní ničoho iného, len byť otrokmi. Ja si myslím, že to tak nie je. Uviedol by som k tomu Alexandrovi niekoľko vecí. Okrem toho, že on mal najväčšiu známu ríšu na svete, tak to nebola prvá taká ríša, lebo keď Alexander prišiel do Indie a tam ho vítali, tak mu povedali, že on už je tretí slovanský vládca, ktorý k ním zavítal. Takže on sa len snažil obnoviť ríšu po svojich predkoch. A niekoľko argumentov k tomu, že bol vlastne Slovan. Poviem, že to sme aj spomínali niekedy v niektorej relácii predtým, že vlastne Orbíny píše o tom, ako Alexander hreší svojho veliteľa Kurcia, lebo sa s časťou armády, ktorá pochádzala z Grécka, nebavil v slovanskom jazyku, ale po grécky, za čo nakoniec dostal trest Staliho. Potom sa spomína, že Alexander mal stretnutie s 12 slovenskými delegátmi, s ktorými rokoval o vojne alebo o miery. Potom je tam listina darovacia, na základe ktorej Alexander daruje Slovanom krajinu na severe. Grécke zdroje uvádzajú Alexandra pod menom Lesandar Karanides. Gréci nevedia povedať, čo nemajú tam tú srbskú koncovku ič. Tak Karanovič napríklad menia na Karanides. Simonides by bol Simonovič. Napríklad máme také priezvisko na Slovensku. A Lesandar, hadam, hovorí samo za seba, aké je to meno, Lesomnadar. Či je to grécke, alebo je to slovanské. To Karan, Karanides, Karan je vlastne cár. Takže vládca, alebo cár, lesný dar. Prvá manželka Alexandrová sa volala Roxana, alebo Ruslana, pochádzala z územia dnešného Uzbekistanu. Jeremiáš Rusky, ktorý písal ruské alebo moskovské letopisy, píše, že Rusi a či Moskovania hovorili jedným jazykom so starými Macedóncami. Nemecký autor Johannes Aventin, vlastným menom Johann Georg Turmeier, ktorý žil v rokoch 1477 až 1534, známy ako humanista, spisovateľ, historik, napísal bavorské letopisy, píše:
prišli k Alexandrovi Veľkému poslovia východných Germánov, ktorí historici tej doby nazývajú Sarmatmi a Skýtmi, my ich voláme Venedmi a oni sami sebe hovoria Slovania. Porazili Alexandrovo vojsko a poslali k nemu 20 poslov, ktorí ho mali o tom informovať. Takže keď Nemec napíše takúto vec, že vlastne tí východní Germáni, Skýti, Sarmati, Venedi, že sami seba volajú Slovanmi, tak to znamená, že teda Slovania v tom čase existovali a volali sa tak a že to bolo v čase Alexandra Veľkého. Čiže pred našim letopočtom, prečo by sme my toto mali spochybňovať? Vieme tiež, že Alexander vo svojom vojsku používal kavalériu, ktorá pochádzala z Balkánu. Píše o tom napríklad aj viedenský profesor Wolfgang Lácio v knihe O sťahovaní národov v druhej časti. A Alexander ako stelesnený boh Zeus, genitív Dia, daroval teda nejakú krajinu na severe Slovanom, ktorí u neho bojovali. Čiže táto krajina bola nazvaná, že získaná od Dia, teda Škandinávia, Skandia vtedy. A jedna jej časť, ktorá nám bola daná, po rusky Dánia a po slovensky Dánsko. Tú kavalériu slovanskú mal Alexander vždy blízko pri sebe na ľavom krídle a autor Arián z Nikomédie, ktorý žil v rokoch 92 až 175, bol grécky konzul a historik, píše, že túto kavalériu konicu si Alexander tak veľmi cenil kvôli tomu, že aj vďaka nej vyhral nad perským kráľom Darejom a pokoril všetky krajiny až po Indiu. Alexander, ako teda náš, založil v Egypte mesto Alexandria, kde potom bola založená aj veľkolepá knižnica, ktorá obsahovala 750 tisíc titulov. Nachádzala sa v rámci univerzity, ktorá mala tisícky študentov, ktorí sa tam mohli bezplatne učiť a študovať, čo len chceli. Knihy, ktoré tam existovali, sa zbierali 625 rokov. Nakoniec v roku 391 kresťanský patriarcha Teofilos nahuckal proti tejto univerzite dav a ten dav túto knižnicu spálil. Prečo? Pretože tam boli pohanské veci. Takže vlastne tí, ktorí nám dnes hovoria, že však predložte nejaké dôkazy o tom, že Slovania existovali. No dobre, spálili ste nám ich, čo vám máme predložiť? Vieme vám to predložiť takto nepriamo, že toto všetko existovalo, že autori starodávni o tom píšu. A ako mne to osobne stačí, či niekto iný sa necíti. Veľmi zaujímavé by možno bolo, keby sa otvoria vatikánske archívy. Čo všetko by sa tam dalo dohľadať, že? A pritom sú to veci, ktoré sú v knižniciach. Tie materiály sú dostupné a napriek tomu sa jednoducho neberú vážne a sa pozerá na to, že toto len nejaký poblúznený autor napísal. A napriek tomu tých informácií ale nie je málo. Nie všetko sa podarilo spáliť. A knihy sa pálili, hádam, v každom režime. Presne tak. A ja nadviažem na toto, že si na začiatku povedal, že Slovanská Európa. Potom sme hovorili o Macedóncoch. Teraz hovorím, že nie len Európa, ale teda aj viac ako Európa, lebo ten Alexander mal v podstate stredomorskú ríšu. A prešiel teda do Egypta, kde založil potom dynastiu Ptolemajovcov, ktorí tam vládli. Kleopatra napríklad pochádzala z tohoto rodu. A hoci tá knižnica v Alexandrii zhorela, sú veci, ktoré nezhoreli, povedzme nástené malby v pyramídach. A teraz zaujímavé na tom je, že pyramídy boli vyhrabané až v 19. storočí. Hej. To znamená, že ak tam boli nejaké slovanské motívy, niečo, čo svedčí o existencii Slovanov v tom čase. My sme v podstate o tom nemohli vedieť až do 19. storočia. Prišli sme údajne v tom 5., 6., 7. storočí do Európy
nevedno odkiaľ. Čiže my sme boli hlúpi, nič sme nevedeli. Tak ja sa pýtam... Ľud z Bažín. Z Bažín, no. Jožín z Bažín. A ja sa pýtam, ako je potom možné, ak teda Alexander nebol Slovan a Egypt nebol náš, že v 19. storočí sa objavili tie fresky, malby, zistili sme, akých bohov uctievali Egypťania. Ako je možné potom, že tí ich bohovia majú slovanské mená a že sú nám blízke, že sa vyskytujú aj v tom našom panteóne, v našej, nazvime to, mytológii. A to sme už na veľmi tenkom ľade. No daj, nech viem. Tak ja by som tak začal, niektorých pripomeniem. Vrchná bohyňa matka u Egypťanov sa volá Mát. Mati. Iné národy používajú pre matku slovo, že mama, ale len my máme, že mať a mati, Slovania. Do latinčiny sa to preneslo v podobe mater, čo je inak srbský výraz. Aj keby sme chceli nadávať, určite ste už počuli tú známú nadávku, ktorá hovorí o matke. A úlohou tej bohyne matky bolo váženie slov. Slovo sa tam spomína. Inak bola bohyňou zákona, morálky, spravodlivosti. Jej partnerom bol Tot, Teut alebo Tata. A tento boh je veľmi zaujímavý pre Slovákov, pre Slovanov, lebo to bol boh písania a písomnosti, teda slovesnosti a slova, zasa sme tu pri slove. A egyptský teda mýtus hovorí o tom, že tento boh Tot, čo je inak aj meno pre Slovákov, ktoré používajú dodnes Maďari napríklad, ale aj Chorváti, narodil sa zo srdca najvyššieho boha slnka Ra a jeho vôľu previedol do podoby reči. Čiže sedí to krásne na prvé biblické vety, podľa ktorých na začiatku bolo slovo, slovo bolo u Boha a Boh bol slovo. Tohoto Tota potom prevzali do svojej mytológie Gréci a nazvali ho Hermes. Hermes Trismegistos, alebo trikrát veľký. A teraz my máme autorov gréckych a rímskych, ktorí píšu o tom, že na Balkáne obyvatelia a vládcovia vyznávali boha Herma. Máme tam kmene, ktoré sa volajú, že Tribali, alebo Triveli, trikrát veľký. Rím zakladal kmeň, ktorý sa volá Velatri. Zasa, keď to otočíme, Triveli, trikrát veľký. A Belehrad, hlavné mesto Srbska, predtým Juhoslávie, zakladal kmeň, ktorý sa volal Trikorny, Trihorny, zasa trikrát veľký. Mauro Orbini napríklad hovorí, že polapskí Slovania vyznávajú boha Teuta, ktorého považujú za Merkúra, čo je rímsky ekvivalent Herma, Hermesa. Hermes bol posol bohov, teda Mesiáš, alebo Messenger po anglicky. Pritom Srbsko sa dnes nachádza na území, ktoré Rímania volali provincia Mézia. Tam, odkiaľ pochádzam ja, územie, ktoré sa volá Sriem, bolo mesto, ktoré sa za Rímanov volalo Teutoburgium. Čiže teutónske, teutské, tóotské mesto. Ja by som povedal, že slovenské mesto. A je tam archeologické nálezisko vinčianskej kultúry, o ktorej píše aj pán Timura. Aj Timura to spomína. Potom máme Ilírskú kráľovnu Dalmácie z 3. storočia, ktorá sa volala Teuta. Jej palác údajne objavili v Čiernej hore. Hrnú sa tam archeológovia z Polska, aby sa na tom zúčastnili, aby zistili, čo tam všetko bolo. A zaujímavé, že teda títo vyznavači Hermesa, Herma, Hermáni, neskôr skomolení na Germánov, si založili krajinu, ktorú nazvali Deutschland, predtým výslovnosť Deutschland, Teutschland. A táto výslovnosť sa dodnes používa v Rakúsku.
A to kresťanstvo tak sprznilo tohoto predkresťanského boha, že Tod zostal dodnes u Nemcov známy v podobe Teufel, čo už znamená diabol alebo čert. Takže tak, ako my vravíme, že parom by to pobral, tak nám Peruna sprznili, spravili z neho čerta, tak oni majú, že Teufel. Ten istý význam. Ja len pripomeniem, zastavím ťa, toto nie sú veci, ktoré by si Zlatko, dneska na Zlatko meniny tuším. Stefanovský, Zlatko, Mirko. Hej, Radko nie, že vycúcal z prsta, on si to nevycúcal z prsta. Toto sú veci, ktoré, za ktorými sú mesiace a mesiace driny. Nie sedením za internetom, ale chodením po archívoch, o ktorých ani nemáte tušenie, do ktorých sa len tak ľahko niekto nedostane. No. Ale napriek tomu, že si získal vlastne dôveru istého mnícha, tak si sa do archívov, ktorým sa málo to dostane, aj sám dostal. Takže ešte raz pripomínam, ak počúvate a krútite hlavou a krútite nosom, že mine, toto je také divné spájanie, no tak za tým sú ťažké mesiace dýchania prachu z starých zaprašených kníh, ktoré už neotvoril niekto, možno aj stovky rokov. No, ja by som ukončil ešte to Herma, alebo Tóta, Tatu nášho, tým, že vlastne celý Balkán sa až do 19. storočia volal Helm, alebo Herm, práve podľa toho, že tam bol vyznávaný tento boh. A až po Berlínskom kongrese 1878 nám Rakúšania zakázali vyučovať naše staršie dejiny, ako je 13. storočie, a zmenili názov tejto časti sveta z Herm alebo Helm na Balkán. Čiže nie je to náš pôvodný slovanský názov, je to názov, ktorý nám nanútili Nemci. Okrem týchto dvoch bohov máme ďalších, napríklad základ pre Satana v Biblii bol prebratý z egyptského panteónu bohov, kde sa tento boh nazýva Set alebo Sutech. Po srbsky Seta, po česky Smútek. Je to boh vlastne hromu, búrky a zla. A ako vidno z toho mena, že je to slovanským jazykom pomenovaný boh. Potom máme bohyňu Tavaret, čo je bohyňa ochrankyňa ťarchavých žien. Tavaret, tam je koreňom slova tovar. Tovarity, tovariť, po srbsky znamená, že naklada, nakladať, čo znamená v podstate, že nosiť, prenášať ťarchu. Potom máme zaujímavého boha tmy, ktorý sa volá Kuk. Adrian Kuk. Je tma a nevidíš nič. Potom máme Anubis, to je taký strážca brány do podsvetia, Gréci ho volajú Kerberos alebo Gerberos. Keď si odmyslíme tú koncovku mužského rodu os, tak máme Gerber, čo nie je nič iné ako skomolené srbské slovo grobár, teda slovenské hrobár, strážca podsvetia. Potom sú zaujímaví škriatkovia, ktorí sa u Egypťanov nazývajú Besi. A takisto sa nazývajú aj u Slovanov. U Egypťanov je to škriatok, ktorý chráni deti a rodinu pred démonmi. A traduje sa u Egypťanov, že keď sa dieťa usmieva bez javného dôvodu, tak vidí tých besov, predospelých neviditeľných, teda démonov, škriatkov, a reaguje na ich pohyby. V slovanskom náboženstve bes je zlý duch alebo démon, ktorý spôsobuje, že človek besnie tým, že Margita ovláda. Besná. A tak máme slova besný a besnota, alebo ešte u Nemcov a Rakúšanov výraz böse, čo znamená tiež nič iné, len besný. Potom napríklad Egypťania majú boha, ktorý sa volá Horus. Zasa odmyslíme si tú koncovku a je to hor. Sa. Je to boh toho, čo je hore. Boh nebies. A prvé zmienky o jeho kulte pochádzajú z konca 4. tisícročia pred našim letopočtom. Pred 6000 rokmi. Gréci ho stotožňujú s bohom vojny, ktorý sa volá Ares, alebo z toho máme Áriou, Árícov. Po česky máme, že Húr, u Sumerov a
U Kaldejcov máme slovo úr, ktoré znamená, že božské, vznešené. V maďarčine máme úr, čo znamená pán, čiže všetko nasvedčuje tomu, že to, čo je húr, čo je hore, to je spájané s nebeským, so vznešeným, s urodzeným. Matkou tohto boha bola Isis, Eset alebo Ister. Ister je názov pre rieku Dunaj. V Bratislave sme mali Akadémiu Istropolitanu. Tacitus informuje, že Srbi na území Germánie uctievajú túto bohyňu a píše, že časť Suebov obetuje bohyni Isis. Neviem presne, kde je pôvod tohto cudzieho kultu. Samotný znak v podobe liburnskej lode odkazuje na to, že tento kult, náboženský obrad, bol privezený. A ja dodám, že Liburnia je súčasťou chorvátskeho pobrežia, takže pre mňa je úplne jasné, ako mohol byť srbský kult z Egypta privezený do lužického Srbska na územie Germánie. Ale vieš čo, ja k tej Isis, ja som pozeral minulý dokument, úplne vážny dokument, nie že som to pozeral .org, normálne čt2, ideš. No. Jednalo sa vlastne o kulty, ktoré spolu nažívali vlastne s kresťanstvom a z ktorého si kresťanstvo vlastne zobralo to svoje. A vlastne ten kult Isis ako taký bol ešte v nejakom rok 300 nášho letopočtu ešte bol dosť... On existoval do 7. storočia. Do 7. storočia, už, ale potom bol potlačený. A vlastne tí historici hovoria, že práve... A teraz nechcem kresťanov uraziť, ale že práve to uctievanie Panny Márie vychádzalo práve z uctievania bohyne Isis. Isis s malým týmto horom, vlastne tá figurina bola prevzatá, trošku potom upravená a sa z toho stala Madonna s Ježiškom. No tak veľa vecí v kresťanstve je z iných náboženstiev prebraté, ako sú aj sviatky a ako sú aj určité symboly. Ale ja ešte spomeniem, že Alexander, keď založil mesto Alexandria, tak ako vrchného boha ochrancu Alexandrie vymenoval, ustanovil boha Serbona, alebo Srba, ktorý mal toto mesto ochraňovať. Takže aj tam je jasné vlastne, aký názov, aké meno má a odkiaľ to meno pochádza, tento boh. Mm-hmm. No, po Alexandrovi potom prišlo Rímske impérium, ktoré sa snažilo vládnuť svetu a cisár Teodosius I v roku 395 rozdelil svoju ríšu svojim dvom synom Honoriovi a Arkádiovi. Napríklad taký byzantský historik Prokopios Cezarej, ktorý bol kronikárom cisára Justiniana, vo svojej prvej knihe Vojny s vandalmi píše, že začias tohoto jednoho zo synov cisára Honoria vtrhli do rímskej ríše Góti. A čo píše o Gótoch? Vraví, najväčšími a najsilnejšími spomedzi gótskych kmeňov boli vandali, vizigóti, gepidi, predtým zvaní sarmati, niektorí ich volali getmi, pochádzajú z jedného národa, nazývajú sa rôzne podľa svojich vojvodov, sú bielí, majú rusé vlasy, sú vysokej postavy, príjemného zovňajšku, majú rovnaké zákony, vyznávajú arianizmus a hovoria jedným jazykom, ktorý volajú gótsky. Takže tu sme prešli od tých Macedoncov, ktorí založili svoju dynastiu v Egypte. To sú tí ľudia, ktorí pretrvali dodnes a hovoria si kopti. A sú príslušníkmi pravoslavnej cirkvi. Tak ako vlastne tí góti, ktorí vyznávajú arianizmus, ešte v čase, keď nebolo kresťanstvo v Európe, oni boli kresťania ariáni. A uvádza teda mená gótskych náčelníkov, ako sú Vidimír, Valamír, Zigimír, Teodomír, Frigimír, Svevlad, Želimír, Radegast alebo Radhošť, Ratimír, Rajmír, Samko, Zigizmír, Vitez, Mislav, Otokar, Vigislav, Samovlad, Predimír, Obrad, Vladan, Svetolík, Svetopluk. Známym gótskym historikom bol Jordanes. Tí, čo sa nám snažia ukradnúť tých gótov, spraviť z nich Nemcov, dodnes nepovedali, že nejaký Nemec by sa dnes volal Jordanes. A pritom Jordán je také časté meno v Bulharsku.
A vieme, že goti sa vyskytovali na území Srbska, Rumunska, Bulharska, Ukrajiny, Krymu. A jediná podoba, ktorú majú dnešní Bulhári a Macedónci s Nemcami, je v tom, že používajú len 4 pády. Pritom vieme, že u Slovanov je tých pádov 7. A ak niekde existujú iba 4, tak to svedčí len o tom, že predtým mali 7 a že si to zredukovali na 4. A nie je naopak, že si ešte vymysleli ďalšie 3. Takže ten pôvod Nemcov, Germánov vyzerá byť na Balkáne, kde sa rozšírili vlastne ako náboženská skupina, ktorá vyznávala boha Hermesa. A na základe toho sa je začalo hovoriť, že Hermáni alebo Germáni. A neskôr sa až z nich stali Nemci, keď prijali katolícku vieru a pre nás majstrov slova, Slovanov, sa stali Nemými. Tak, myslím, že dáme pauzu. Nech troška strávia poslucháči to, čo bolo povedané. V každom prípade, ľudia, ak teda hovoríte si a toto, čo hovorí Radko, tak neviem, dohľadajte si to sami. Niektoré veci nájdete aj na internete. Nejde tu o to, aby sme vám povedali, toto je jediná pravda, ktorá existuje a ktorú som dopátral, ako by povedal Radko, toto som dopátral, toto je pravda. Nie. Každú jednu informáciu si overte. Je to len iný pohľad. Pohľad, ktorý vznikol na základe toho, že sa Radko tomu venuje, že preliezol skutočne tie archívy a že má toho načítaného dosť a venuje sa tomu roky. Samozrejme, každú jednu vec si môžete overiť. Neberte to tak, že toto je tá jediná pravda. Aj Radko je len človek, môže sa v niečom mýliť a môže byť niekde nejaký úzol, ktorý jednoducho nemusí súhlasiť s tým, čo viete. Ale v každom prípade si to musíte dohľadať vy sami. Snažíme sa vám ponúknuť len iný pohľad, ako sa vám snaží podsunúť podsunúť dnešní historici a dnešný historický hlavný mainstream, teda ten hlavný prúd. Je to niečo iné a je už na vás, aby ste si vybrali z toho to, čo považujete za dôležité a minimálne už len to, že aby ste sa zamysleli nad tým, že tá história, ktorá nám je podsúvaná a teda je vyhlasovaná za oficiálnu, že či je v nej všetko v poriadku. Ale teraz si budeme hrať určite. Vy môžete samozrejme naďalej písať otázky a poprípade aj kritické na ranozavináč@infovojna.sk. Radko tu dnes bude až do 12. hodiny, takže príde aj na tie maily čas, možno aj priebežne. Takže môžete písať ranozavináč@infovojna.sk. A opäť si budeme hrať z Radkoho tohto archívu. Takže, kolego, čo dáme? Čo tam ešte máme? Želka tu máme, Sarmadžiča. Dajme Želka. Aj s Jelenou. S Jelenou Rozgou. Ktorá tiež kedysi spievala pre magazín. A dáme si Jelenu Rozgu aj samostatne. A dajme aj Makedónske rúže. Makedónske rúže. Tade sú? Ja, tu sú. Aha, Makedónske rúže. Dobre. Tak. A dajme aj Jelenu samotnú. Jelena dáme, je super. Čo dáme? Okus mentola? No, je pekná. Dobre, fajne. Aj skladba teda, aj ona. Že, akože cica? Tak. Že Aza Jelena. Naďo Nivo Cicovan. Moja rovesníčka. Dobre, takže takto si zahráme v týchto chvíľach a opakujem, že môžete nadalej písať aj kritické maily. Nebraníme sa tomu. ranozavináč@infovojna.sk. Troška hrdličiek a začína Želko, Sarmadžič a Jelena Rozga. Ima nade. Aj, takto si hráme v dopoludni na Infovojne. Hosťom je dnes Radko Sudecký, novinár z bývalej Juhoslávie. No a tí, ktorí sa do bývalej Juhošky chystáte na dovolenku minimálne do Chorvátska, tak jedna technická informácia. V Chorvátsku sa od soboty 1. júla zvyšujú diaľničné poplatky pre osobné vozidla o 10%. To len tak na okraj. Radko je teda hosťom v štúdiu, dnes máme mnoho tém, ale k tomu, čo už bolo povedané, tak už prichádzajú aj maily, tak teraz dáme takú 10-minútovku mailovú. Poďme na to. Juraj píše,
ale iný Juraj, nie ten, čo už písal mail, Juraj K. Dobrý deň vám, ospovok, počúvam vás takmer každý deň a som zrozený, kde sa poberá naša krajina pod vedením Kisku a Fica. Naše korone slovanstva sú hlboké a táto fašistická prostituálna sebránka Bruselu nás ide udupať. Tak Slováci, ak si myslíte, že mlčanie je ten prostriedok na urobenie poriadku v našej krajine, tak úžasná forma protestu, tak ste na veľkom omyle. Vedia, že Slovač mlčí a je označovaná, onálepkovaná za fašistov a dokonca extrémistov, veď to je nemysliteľné. Títo páni na čele s Junckerom, Ožranom sa držia pri moci vďaka vašemu mlčaniu a neustálemu tolerovaniu osočovania zo strany prostitútek, mainstreamu a politikov. Práve tí, čo označujú Slovákov za fašistov, práve sedia v Bruseli a na Slovensku a je hanbou, že dovolíte tejto hávedi vládnuť. Ja osobne poviem vám toľko, že je mi jedno, defenestrácia je nutná, inak je po slovanstve v našej krajine. Želám všetkým, aby vás osvietilo a začali ste vystupovať ako Slovania, inak si nezaslúžime dýchať Boží vzduch. Juraj, z Hamburgu dokonca. Pekný kritický názor, ja sa s ním stotožňujem a chcem povedať toľko, že fašizmus prišiel z Ríma, nie z Bratislavy. A ten Rím nám robil zlé aj pred Mussolínim, ktorý sa spája s fašizmom. Takže nie je čo dodať. Vieme, kde je tomu začiatok. Koreň. K tomu sa ešte dostaneme. Ďalší mail, ktorý prišiel, neviem do akej miery má Radko preštudovaného Rosta, sa ešte pred pár rokmi o slovanstvu ani nezavadil, vždy si vyberá nejaké módne vlny a ten mainstreamový alternatívny prúd zrazuje veľký Slovan, už len čakám, kedy to krásne slovanské Eliot si zmení na Ilia. Pre mňa je to nedôveryhodná osoba. Dodnes si pamätám na pamätnú reláciu v slovenskom Slobodnom vysielači. Po návšteve v Moskve stojí za vypočutie, dozviete sa o ňom v podstate všetko. Po prípade sa opýtajte na názor na neho Luba alebo Norberta. Čo také dosiahol Rostas? Bohužiaľ, každá dobrá myšlienka sa dá sprzniť nesprávnymi ľuďmi. Tak neviem, toto mi príde ako taký osobný nejaký útok, ku ktorému by sa mal vyjadriť Tibor. Ja nemám prečo hovoriť za ňo. Môžem povedať akurát toľko, že každý sa vyvíja a každý v nejakom období sa dostane k nejakým názorom. To neznamená, že mu v nejakom období predtým neboli blízke, ale mohol byť zainteresovaný do nejakých iných vecí. Tibor robil toho dosť, produkoval relácie na rádiu Viva, mlčanie robil. Či teraz zakopolo to slovanstvo alebo sa v tom našiel, ja za ňo neviem povedať, ale koľko ho poznám osobne, je to správny chlap a držím mu palce. Takže toľko odpoveď Radka. Ak chcete ešte niečo na doplnenie, samozrejme môžete doplniť. Ešte tu je, že len Magor môže vykrikovať, že chce založiť mediálny dom na šírenie ruskej propagandy. Nie len, že Rusi taký majú, ale na čo by im pri budovaní ďalšieho bol Rostas. Toľko ešte dokončenie maila. Ďalší mail z Rea píše: pozdravujem, veľmi zaujímavá vecná debata, no len čo s tým, je nejaká šanca na prepísanie tejto odvekej historickej špiny? Ďakujem. No niekto by ju musel prepísať. Pozrime sa, akí ľudia sedia v Akadémii vied a čo robia. Či sú ochotní s tým niekam ísť, niečo s tým spraviť, alebo len majú vlastné pieskovisko, vlastné výplaty a robia si ďalšie tituly, aby sa mohli niekde v nejakých sebe blízkych kruhoch píšiť, že mám titul pred menom a za menom. Ja o tom nerozhodujem. Dobrý deň, ďakujem za dnešnú tému. Určite je veľmi potrebné o týchto veciach hovoriť. Aj výber skladieb ma potešil. Pozdravujem do štúdia vás aj hostia a prajem veľa zdaru. Ďakujeme, Eva. Ďalší mail. Tak to ma teší. Pesnička Lubo píše: a vďaka za ďalšiu vynikajúcu reláciu s Radkom. Keď som bol minulý rok ako dobrovoľník na vykopávka v Bosne vo Vysokom, objavil som večer v bare pri Rakii takúto nádhernú pesničku, aj tá druhá je fajn. Už aj to kopírujem. Pri Rakii nájdeš, ale pri Rakii ozaj nájdeš veľa, veľa vecí niekedy. Rakia v Bosne bola kedysi úplne normálna. Teraz už ako sa tam robí islamský štát, tak je jej stále menej. Ale dá sa ešte zohnať a chystáme sa tam niekedy 9. na 5 dní, takže budeme sa mať o čom rozprávať zase o pyramídach. Zase ideš na pyramídy, čo? Áno, áno. Však na Slovensku je stále veľa záujemcov, takých, čo tam nikdy neboli, aj takých, ktorí tam ešte len pôjdu zo zvedavosti, tak prečo neísť?
Presne tak, ideme na ďalší mail. A ten sa bude týkať práve toho, čo bolo povedané pred malou chvíľou. Chcela by som upozorniť na to, že slovanskí bohovia sú Perún, Chors, Sirmagel, Mokloš, Svarok, Radegasi, Zirnitra, Živá, Morena, Vesna, Veles, Trihlav, Belboch, Černoboch, Jarilo a tak ďalej a tak ďalej. A nie tí, ktorí vymenoval Radko. K tým egyptským sa prihlasujú slobodomurári, sionisti a svetová elita, ktorá ovláda svet. Práve títo vyznavači egyptských bohov, schovávajúci sa v tajných spolkoch po stáročia, likvidujú Slovanov. Odporúčam vám si pozrieť Faraošov alebo Faristora Stokraci. A tiež by som vás chcela poprosiť, či by ste zavolali do štúdia Žiarislava, ktorý sa tematike slovanstva tiež venuje. Roky Katarína píše. Tak, ako je to s tými bohmi? Áno, áno, Katarína mi už písala na túto tému. Ja vravím, že sú to naši bohovia v tom zmysle, že majú naše slovanské mená. Či boli u nás uctievaní, alebo nie. No, niekoľko autorov, ktorých som uviedol, píšu o tom, že obyvatelia dnešného Balkánu, predtým Iliriku, vyznávajú tieto božstva a hovorím o tom, že teda Alexander Macedónsky bol v Egypte, zakladal tam mesta, založil tam vládnúcu dynastiu a že niektorých bohov tam uviedol teda do života a niektorých ďalších vyznával aj sám. Takže či to boli bohovia lokálneho významu, ktorí zostali v Egypte a v gréckej časti potom impéria, alebo boli ešte u nejakých Slovanov, osobne neviem, ale hovoril som o tom, že boli uctievaní aj hore pri Baltiku, o tom kulte Isis, ktorý sa dostal cez Chorvátsku Liburniu hore. K slobodomurárstvu ja neviem, nikdy som nebol v žiadnej lóži ani ako nejaký záujemca, amatér, ktorého by tam pripustili, aby videl, ako to chodí, netuším absolútne. Ja som bol na lóži. A čo sa týka tých typických slovanských bohov, ktoré Katka uviedla, musím povedať toľko, že nie všetci tí bohovia a nie na celom slovanskom území boli uctievaní. Bolo to skôr také, že záviselo od jednotlivých kmeňov. Takže Veles napríklad bol typický pre územie Macedónska, kde aj dnes máme nejaké mesta, ktoré sa takto volajú, alebo Bosnu, kde máme, ja neviem, v Macedónsku máme Veles, ktorý bol za komunizmu Tito Veles. V Bosne máme horu Velež a ešte ďalšie a ďalšie toponymy, až teda po Vels a Škótsko. Myslím si, že toľko. Asi tak. A Žiarislava musíš pozvať ty. Hej, toto je samozrejme moja práca, dúfam, že sa podarí, ja skúsim, viem, že Žiarislav má kopec roboty a teraz myslím, že cez leto robí aj tábory, kde sa ľudia môžu naučiť žiť tak, ako žili naši predkovia, aby sa naučili ako pestovať rastliny, ako chovať domáce zvieratá a tak ďalej, ako si vyrábať veci sami. Či sa to podarí, neviem. V každom prípade to určite bude pravdepodobne až na jeseň, aj keď sa bude vysielať aj v lete, teda druhé dva júlové týždne a prvé dva augustové, pretože Infovojna si berie dovolenku, ako rozhodla redakčná rada, teda prvé dva júlové a posledné dva augustové budeme mať voľno. Potrebujeme si aj my oddychnúť, ale v každom prípade naberieme sily, aby sme plnej sile teda opäť zasadli za mikrofóny a to všetci traja. Takisto ako Noro, Lubo a takisto samozrejme aj ja. Nuž, ale... A ja. Aj ty, samozrejme. Všetci si potrebujeme občas oddychnúť, nemôžeme makať od rána do večera a treba občas zmeniť ten stereotyp, lebo potom... A treba si vážiť ten život a vychutnávať si každú chvíľku so svojimi blízkymi, s ľuďmi, ktorých milujete, pretože nikdy neviete, či to práve nie je tá posledná chvíľa a treba si ten život užívať skutočne naplno. A to je v tom, že musíte mať radi aj sami seba, aby ste si vedeli oddychnúť, lebo keď nemáte radi sami seba, nemôžete mať radi ani iných ľudí. A o tom to je. Ja by som išiel na ďalšiu tému, ktorá bola avizovaná. Tá téma bola vlastne genocída Slovanov a krížiacké výpravy proti Slovanom a už sme troška načrtli, že to všetko išlo z Ríma. Ulahodíme teda tej Katke, ktorá nám písala, lebo to bol jej tip z nášho minulého vysielania. Tak teda
Spomínal som Rím a zavedenie kresťanstva, ku ktorému ináč prišlo cez Franskú ríšu v nejakom 9. storočí, ešte aj pred korunováciou Karla Veľkého, ale hlavne po tom, čo bol korunovaný v roku 800 pápežom, čím vlastne uznal existenciu pápežského štátu a odvtedy tí Frankovia, ktorí pôvodne podľa Orbinyho boli Slovania a začali sa volať Frankami na základe toho, že získali Franky, teda peniaze za to, že porazili Slovanov, ktorí bojovali proti Justinianovi, teda cisárovi východnej ríše rímskej. Odtedy, čo bolo zavedené kresťanstvo v Európe, začalo sa presadzovať a stávať sa hlavným náboženstvom. A jeho ambíciou nebolo len rozšíriť moc pápeža, ale aj podmaniť si Slovanov a získať aj tú východnú časť ríše. Keďže vieme, že vlastne cirkev sa v roku 1054 rozdelila na východnú a západnú, čo bol výsledok boja o moc a o pápežský stolec. Tak vlastne po tomto rozdelení sa tá západná cirkev vybrala, že ohňom a mečom si podmaní svet. Tak napríklad 27.11.1095 vtedajší pápež Urban II vo svojom prejave pred tisíckami veriacich vo francúzskom Clermonte vyzval kresťanov, aby vyslobodili tzv. Svetú zem spod nadvlády moslimských neveriacich, ktorí tam vládli už niekoľko storočí. A začali si robiť biznis, teda odputníkov, ktorí tam chodili, vyberali vstupné. Chytili sa na to tisícky najmých rytierov, králi a ich podaní a začali odchádzať do 200-ročnej vojny v znamení kríža, aby vyslobodili údajný Ježišov hrob. Na výzvu pápeža reagovala najmä chudobnejšia francúzska šľachta a rytieri, ktorí si sľubovali bohatstvo a slávu po tom, čo bude rozdelená sveta zem a založí sa tam kresťanské kráľovstvo. Takto bolo zorganizovaných 9 krížových výprav na Blízky východ, ale okrem týchto výprav, ktoré smerovali do svätej zeme, boli aj severské krížové výpravy a výpravy proti Slovanom. Tie severské krížové výpravy organizoval pápež Celestín III. V roku 1193, teda koniec 12. storočia. A ich cieľom bolo obrátiť Estoncov, Litovcov, Švédov, Fínov, Prusov, Sasov a ďalších na katolícku vieru. V Palestíne v Akre bol založený rád nemeckých rytierov, ktorý podliehal priamo pápežovi. A keď jeho príslušníkov z Palestíny vytlačili, tak sa vybral do Sedmohradska, do dnešného Rumunska, do Poľska a k Baltiku, kde začal presadzovať agresívny prístup k domorodému slovanskému obyvateľstvu. Jedným z cieľov, ktoré táto výprava mala, bolo aj to, že sa obráti vlastne pravoslavné Rusko na katolícku vieru. Avšak Rusi rozdrvili toto križiacké katolícke vojsko v bitke pri jazere Peipus, takže nakoniec títo križiaci od svojho zámeru upustili. Ale zvyšné pohanské národy slovanské podľahli katolíckej expanzii a prijali katolícke náboženstvo a feudálne zriadenie, ktoré predtým pre Slovanov nebolo typické. Po týchto výpravách na sever pápež Alexander III. V roku 1202 poslal križiakov do Zadaru, a nie na dovolenku, ako pôjdeme my teraz, ale na to, aby dobili a vyplienili mesto a aby zmasakrovali slovanské obyvateľstvo, ktoré tam žilo. Zbúrali hradby, domy, kostoly, porúcali do základov, teda tie, čo tam existovali. Časť už bola taká obyvateľstva, že prijala katolícke kresťanstvo, časť ešte vyznávala arianizmus.
Jednoducho títo údajní katolíci, križiaci nemali s týmto problém, zruinovali aj katedrálu svätej Stošie a mesto potom pripojili k Benátkam. Toľko ako tie pekné úmysly pápeža a katolíkov. Potom 17.7.1203 títo križiaci zaútočili aj na hlavné mesto východného kresťanstva, teda Carihrad, kde rezali a lúpili kresťanské obyvateľstvo a znásilňovali kresťanské mníšky. Na stolec konštantinopolského patriarchu postavili prostitútku. Drancovanie Carihradu malo za následok oslabenie Byzancie, čo nakoniec viedlo k pádu Turkov a okupácii Balkánu a Uhorska od roku 1526 až do 1918, keď sme aj vďaka balkánskym vojnám, ktoré viedli Srbi, Bulhari, Macedónci, Čiernohorci, Bosniaci, Chorváti, Gréci, vyhnali Turkov z Balkánu. Ale na nešťastie zauradovali Angličania, ktorí v tom videli možnosť, ako získať pomôžmi Cyprus. A Turci sa vrátili na Balkán a obsadili časť Bulharska a Grécka a sú tam dodnes. Takže kresťania útočili na Slovanov, likvidovali ich, takisto útočili na Byzanciu a umožnili príchod Turkov. Takže keď vám niekto bude hovoriť, že katolícke vojsko a Rakúšania bojovali proti Turkom, áno, je to ISIS, ktorú vytvorili sami. Potom tento pápež Inocent, tretí Inocent, v preklade nevinný, nepoškvrnený, on sa tešil z toho víťazstva nad východnou cirkvou, ktorá sa mu predtým odmietala podriadiť. A bol to podliak, ktorý neskôr prikázal aj genocídu Albigenov alebo Katarov vo Francúzsku v rokoch 1209 až 1229 a nakoniec bol vlastnou cirkvou vyhlásený za svätého. O tých Kataroch som čítal v nejednom historickom románe a proti ním sa viedli skutočne veľké križiacke výpravy a v podstate tento smer bol úplne, ale že úplne. Takže keby sme riešili, kto je antisemita protižidovský, tak pozrite sa na tohoto nevinného Inocenta pápeža. Ako to bolo potom s tým kresťanstvom, keďže v škole nás učia, že kresťanstvo bolo prijímané, to znie jak niečo pekné, že prišiel dedo mráz a priniesol nám darčeky. A tak nemôžeš to prezentovať tak, ako to prezentujeme teraz, teda musí to byť akože v tých pekných farbách. No, čiže v čase, keď začali takto šíriť to kresťanstvo, ono už existovalo vyše 800 rokov, ale ľudia ho nevnímali ako niečo mimoriadne a potrebné a nejaký spasiteľ, že príde, že práve pre nás je potrebný. Bolo to o tom, že vlastne spočiatku sa krstili vládcovia a z rôznych dôvodov, niektorí aby sa oženili, aby získali ďalšie krajiny na základe týchto sobášov. Ľud, aby si zachoval hlavu na pleciach. A je to pravda. Jednoducho, keď to poviem, niektorým sa to možno bude zdať smiešne, ale pozrime napríklad letopis popa Dukľanina, kniha z roku 1050, píše o Svetoplukovi a vraví, že Svetopluk žiadal od cisára v Konštantínopole a od pápeža v Ríme, aby mu poslali staré listiny a privilégia zo svojich archívov, kde boli vyznačené katastrálne územia jeho ríše, aby mohol určiť hranice. A pápež Štefán sa vtedy veľmi potešil, lebo zbadal príležitosť vyslať učencov, ktorí by tohoto nováčika vo viere a ešte slabúčkého kráľa a jeho národ pásli a krmili nebeským chlebom a slovom života. Tak toto napísal Dukľanin. Tak okolo roku 863 k nemu prišla celá svita biskupov a mníchov a ten zbor
sa zvrtol tak, že z 12 dní, čo spolu rokovali, tak 8 dní sa rokovalo o cirkvi a cirkevných záležitostiach a len 4 dní o svetových. A tak vlastne Svetopluk bol pápežským vikárom honorium korunovaný za kráľa a kráľ určil, že nikto nesmie v ničom prekážať cirkvi a nemôže mať nad ňou moc a keby niekto konal v rozpore s tým, tak by urazil kráľovskú korunu. A tak vlastne cirkevná moc v ruke s kráľovskou spravili zo slobodných ľudí, daňových poplatníkov, ktorí zrazu museli nielen odvádzať kráľovi desiatok daň, ale aj cirkvi desiatok. Potom ďalej Poliaci napríklad prijali kresťanstvo v roku 965 za kráľa Mečislava. Čo ho k tomu primelo? Tento Mečislav mal 7 žien, ale nedokázal splodiť syna. Tak na kráľovskom dvore mal medzi obchodníkmi aj kresťanov, ktorí na neho tlačili, aby uznal Krista, ktorý bol podľa nich darca detí a všeobecný utešiteľ, tak mu dohodli manželstvo s kresťankou. Mečislav požiadal o ruku Dúbravku, dceru českého kniežaťa Boleslava. Nie tu v Bratislave, tu Dúbravku, áno? Tu nie. Ale dceru českého kniežaťa, ktorý zabil jeho brata a neskôr bol uznaný za svätého, ďalší takto vyprodukovaný svetec, tak v meste Gniezno bol pokrstený a v ten istý deň prikázal, aby vo všetkých mestách a dedinách zrúcali modly a začali prijímať krst. Litovské veľkoknieža Jagajlo, tam tá naša viera trvala až do 14. storočia. Tu vidno, ako sa šírilo kresťanstvo vlastne od západu ďalej na východ. V roku 1385 slúbil poľskej kráľovnej Hedvige, že ak si ho zoberie za muža, tak Jagajlo aj s celou Litvou príjmu kresťanstvo. Prozaický dôvod. Láska k žene. Tak bol v roku 1387 pomazaný a korunovaný za poľského kráľa a prijal nové meno Vladislav. Aby Litovcov obrátil na kresťanstvo, vybral sa do Litvy s kráľovnou, s mazovským vojvodom, s biskupmi a kňazmi, kde hasili sväté ohne, búrali slovanské chrámy a oltáre, vyrúbali sväté háje a zabíjali hadov, ktorých predtým úctievali Slovania aj on sám. Každému, kto sa nechal pokrstiť, kráľ daroval nové oblečenie, ušité z látky, privezenej z Poľska. A tak sa národ, surový a biedný, ktorý si dovtedy mohol dovoliť len ľanové oblečenie, nechal pokrstiť, aby dostal nové oblečenie z vlny. Zastavím ťa, taká paralela k dnešnému dňu, keď Fico nasľuboval v Bruseli, kto ho vie za to, že budeme v jadre, možno dáke šaty nám prinesú z Bruselu, alebo belgickú čokoládu. Aby to neboli cisárové nové šaty. To skôr. Ale ďalej. No, prejdeme aj na Rusko, alebo vtedy Rus, ktorej výlučným vládcom bol po vražde svojich dvoch bratov Jaropluka a Olega Vladimír, aj to bolo také kresťanské. Chodili k nemu vyslanci rôznych národov a presvedčali ho, aby prijal práve ich náboženstvo. Nakoniec si vybral kresťanstvo gréckeho obradu a poslal delegácie do Konštantínopolu k cisárovi Vasilovi a Konštantínovi. Sľúbil, že Grékom vráti Cherson na dnešnom Kryme a ďalšie zabraté územia, ak mu cisár dá za ženu svoju sestru Annu. Tak bol Vladimír pokrstený v Chersone a prijal meno Vasilij. Potom Korutánci, alebo dnešní Slovinci. Bavorský vládca Tesalon II. Posilnil vojsko a porazil Slovanov. Za vojvodu im postavil Valdunga a boli tam biskupy Hemon, Reginald, Majorán, Gotarius, Erchinobert, Augustín a Günther, ktorí im kázali slovo Božie. A veľmoži, bývalí jazdci, toto slovo Božie z duše nenávideli. Nástupca Valdunga Ingon ich obrátil na kresťanstvo pod vodom. Na radu salzburského biskupa Arna zorganizoval oslavu, na ktorú pozval všetkých svojich podaných a keď si ich tam
usadil, oddelil pánov od obyčajných ľudí. Nie týchto Matovičových. Tých obyčajných posadil za svoj stôl, kde im so všetkými poctami servírovali jedlo v zlatých a strieborných nádobách. Ale veľmoži sedeli ďaleko od neho a jedlo im podávali v hlinených miskách. Keď sa ho spýtali na dôvod, prečo to tak robí, Valdung im odpovedal, že roľníci sú očistení nepoškvrnenou krvou Krista a veľmoži sú modlári a ako takí majú svoje duše špinavé. A to hneď zabralo, všetci sa nechali pokrstiť. Takže šírenie kresťanstva takýmito podvodmi a tiež ohňom a mečom vytvorilo nové hranice a postavilo nové múry medzi predtým bratskými národmi a dokonca aj existujúce národy či kmene rozdelilo. A tak sa to stalo aj u Srbov, ktorí sa zrazu ocitli na dvoch stranách hranice medzi východom a západom, medzi katolíckou a pravoslávnou cirkvou. Takže na tom území dodnes máme ľudí, ktorí majú rovnakú DNK, rovnaké mená, priezviska, ale kvôli viere sa stali nepriateľmi na život a na smrť. Toto nebolo celé. Aj keď bolo rozšírené kresťanstvo, to kresťanstvo malo aj ďalšie formy, lebo Slovania neboli ochotní prijať to náboženstvo tak, ako im bolo servírované a v podstate aj kvôli tomu, že kresťanstvo na začiatku prijali ako Ariáni. Áno. To ariánstvo je bližšie pravosláviu, ale líši sa aj od katolíckej, od pravoslavnej viery. Tak vlastne vznikali iné konfesie, ktoré neuznávali pápeža a to bol ďalší dôvod pre pápeža, aby proti ním posielal svoje vojska. Tak vlastne vznikli výpravy proti heretikom alebo kacírom, ktoré trvali až do 16. storočia, kde príslušníci katolíckych radov bojovali proti husitom, táboritom, kališníkom, bratríkom a neskôr luteránom na území Čiech, Uhorska, ale aj Chorvátska. A tieto ich výboje trvali až po príchod Turkov v roku 1526, keď Uhorsko padlo a v podstate do 17. 18. storočia boli tieto územia pod Turkami a niektoré až do roku 1918. Tak, tak. Ale možno by ti niekto povedal, a počuj, Radko, ale vtedy to tak bolo, vtedy to tak bolo normálne, že sa to tak ohňom a krvou teda šírilo nejaké náboženstvo, veď ako poznáme z histórie, aj islám sa takto šíril. A vtedy to bolo také normálne. Či? Tak normálne ako normálne. Dnes sa to nešíri úplne takto, ale väčšinou, keď si žena zoberie za manžela príslušníka inej konfesie, tak tento prestúpi na tú katolícku vieru. Aj na Slovensku boli viac husíti než katolíci a potom bola protireformácia, ktorá spravila z väčšiny obyvateľov katolíkov. Nikomu neberiem jeho vieru, ale táto viera spôsobila tie útrapy, ktoré dnes máme a stále nemá dosť a jej cieľom je pokoriť aj ten zvyšok, ktorý sa nepodrobil pápežovi, menovite teda pravoslavných Srbov, pravoslavných Rusov a rozšíriť túto tzv. Západnú kultúru ďalej na východ. Aj pravda je, že aj jedným z veľkých problémov a kameňom úrazu tej nenávisti medzi Srbmi a Chorvátmi je práve to, že Chorváti sú katolíci a Srbi sú pravoslávni. Presne tadiaľ prechádza tá hranica medzi východnou a západnou cirkvou. Cez územie Bosny a tým, že sa tam zaplietli ešte aj Turci, tak vlastne vznikli tri náboženské skupiny, ktoré sa aj donedávna ešte tlkli a stále to nemajú medzi sebou usporiadané. Tak, dáme si prestávku. A teraz nebudeme hrať akože pesničky, ktoré si ty vybral, lebo poslucháči Infovojny sú veľmi šikovní a navyberali tých pesničiek a poposielali za ten čas, ktorý si hovoril, som to už aj stihol nahádzať do mašiny. Takže nielen Beogradský syndikát, ale aj ďalšie pesničky z tohto regiónu, dokonca aj z Bosny, zaznievajú v nasledujúcich chvíľach. Vy v každom prípade, ak máte otázky alebo chcete oponovať Radkovi, nech sa páči.
Môžete tak urobiť, ak pošlete mail na adresu rano@infovojna.sk. A teraz budeme hrať tak, ako ste vybrali vy. A začneme práve tým Beogradským syndikátom, pretože to bola prvá pesnička, ktorú ste poslali a ktorú ste si prijali zahrať. Tak, nech sa páči a prídu aj ďalšie pesničky. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. A práve takto si hráme aj preto, že v štúdiu je host Radko Sudecký, ktorý sa narodil a vyrastal v bývalej Juhoslávii. Život ho doviedol na Slovensko, kde vyštudoval novinárčinu, takže sa pohybuje medzi Chorvátskom, Srbskom, Bosnou, Slovenskom, skrátka taký cestovateľ, dá sa povedať. A tieto pesničky, ktoré zneli teraz, ste vybrali práve vy. Ja vás chcem upozorniť ešte raz, že nesmiete brať všetko úplne, že doslova, že je to pravda. V každom prípade, za každým si dohľadajte informácie, keď sa o to zaujímate. Je to ponúknutý iný pohľad človeka, ktorý chodil po tých archívoch a dohľadával si veci, nesedel len za internetom, ale skutočne tie archívy pochodil. Ponúka vám svoj pohľad na celú vec, ktorú on má naštudovanú a ktorú si dohľadal a nie len na internete. Takže ešte raz, dohľadajte si tie veci, je to len ďalší názor. Áno, treba dávať tým názorom každému nejaký ten priestor, aby ste si vedeli vybrať z toho množstva informácií to, o čom, aby ste si vedeli urobiť svoj obraz, aby som sa do koktálu už konečne k tomu, čo chcem povedať. Počkaj, už máš mikrofón. Dobre si sa vykoktal z toho. Takže asi tak, to len tak na úvod. Ešte stále môžete písať na rano@infovojna.sk. Dva maily tu mám, začneme možno nimi. Už máme pomaly 11:30, takže čas vysoký. Pozdravujem vás, pán Andrej. V hore uvedenom vysielaní odzneli názory na Katynský les. Veľmi ma tá interpretácia prekvapila, že to urobili Nemci. Aký má názor na to váš host? Veľmi rád by som si vypočul vyjadrenie. Ďakujem, Tono. Tak máme rozhodnutie tohoto Medzinárodného súdu pre ľudské práva, ktoré vyšlo nedávno a v ktorom bola vlastne ako viník označená ukrajinská strana, konkrétne banderovci, ktorí tento zločin spáchali a nie teda Rusi. Rusi boli očistení. A budeme o tomto mať článok aj s tým rozsudkom v budúcom čísle, teda augustovom časopisu Zemavek. Uh-huh. Dúfam, že to bolo vyčerpávajúce. Píše ešte Katarína na doplnenie. Ešte by som chcela pripomenúť, že všetky náboženstva pochádzajúceho zo starého zákona, ako judaizmus, kresťanstvo a moslimovia, majú korene v Egypte a boli vytvorené na zotročovanie a kontrolu ľudí. Sú to títo vyznávači egyptských bohov, ktorí vládnu svetu, odišli, skôr boli vyhnaní z Egyptu 5777 rokov dozadu, známi ako exodus Židov na čele s Mojžišom, usídlili sa v Eko v Izraeli, odkiaľ boli neskôr vyhnaní, vytvorili Chazarskú ríšu, momentálne ich hlavné sídlo je Švajčiarsko a aj švajčiarske gardy chránia pápeža a Vatikán. Dole vám posielam zo pár linkov na túto tému a poviem vám, niekto to môže nazvať konšpirácie, ale ja sama som bola 17 krát v Izraeli, tiež som bola vo Vatikáne a v najväčšej slobodomurárskej loži v Londýne a zatiaľ všetko, čo tieto dokumenty tvrdia, je pravda. Tiež pracujem a pracovala som pre ľudí, ktorí patria medzi túto faraonistickú elitu. Odporúčam pozrieť dokumenty, ktoré nalinkovala. S pozdravom Katarína, PS, ste úžasný, mainstreamové médiá o túto tému ani nezakopnú, je super. Čím viac sa na túto tému budeme baviť, tým viac pravdy vyjde na povrch. Ďakujem Katke, my sme si už aj písali, asi dáme nejaké stretnutie, keď príde z Británie domov na Slovensko, rád si s ňou o tejto téme povieme. Čo sa týka tých náboženstiev, neviem, ale v Srbsku existujú informácie o tom, že napríklad v Babylone bola vrchným božstvom bohyňa Serbona alebo Serpenita, ktorá inak je zaujímavo vykreslená na tých dobových amfórach, ktoré prevzali Gréci. Má totiž na svojich šatách niečo, čo je dnešným štátnym znakom Srbska.
A ako vieme, Babylon Sumer je civilizácia, o ktorej si myslíme, že aspoň 8 tisíc rokov stará a mala by predchádzať ešte Egyptu. Neviem, len vravím, čo teda mám zistené ja. Uvidíme, ako to celé je. No, možno by ste ozaj mali dať s Katarínou nejaké stretko a dať si taký debačák. Alebo možno, že by Katarína prišla sem a ti tu oponovala, to by bolo úplne super. Ja by som bol len a len rád. Ešte jeden mail. Znova sa mi potvrdilo, že Vatikán je jedno zo sídiel diabla na zemi. S pozdravom, Milan. Tenký ľad, ale sú to názory ľudí, ktorí počúvajú a spájajú si určité veci. A ja som za to, aby každý názor zaznel. Čo k tomu dodať, no? Či je už taký alebo onaký, stále ešte máte na to zhruba pol hodinku, aby ste poslali mail s otázkou Radkovi Sudeckému ráno@infovojna.sk. Ty tam máš ešte nejaké drobnosti? K tomu Vatikánu, hej, sa môžeme vrátiť s tým, čím som končil, že vlastne tá výprava križiakov do Zadaru. Totiž to Zadar sa potom stal sídlom rytierov templárov a keď títo boli rozpustení, prešli vlastne do iného zboru, rádu rytierov johanitov a Zadar, respektíve jedna jeho časť, konkrétne pevnosť Vrana, sa stala sídlom rytierov johanitov pre celé Uhorsko, odkiaľ oni potom podnikali tieto výpravy proti kacírom aj do Bosny, ktorú si chceli podmaniť. A tak jedným z ich nástrojov bola aj inkvizícia, ktorú vytvoril v roku 1231 pápež Gregor IX. A títo inkvizítori mali neobmedzené právo spôsobovať akékoľvek bolesti a utrpenia svojim obetiam, teda mohli ich mučiť. Vymysleli na to vyše 100 rôznych nástrojov, okrem iného natierali obete masťou a zažíva ich pomaly piekli. Inkvizícia existuje dodnes, len menila názvy, tak aby nezneli tak hrôzostrašne. Tak napríklad v roku 1542 sa volala Svätá služba Všeobecnej inkvizície. Od roku 1908 bola známa ako len Svätá služba, aby ju v roku 1965 premenovali na Kongregáciu pre vyučovanie viery. Vieronauka. Keď tomu dáš pekný názov, potom to dobre vyzerá, no. A štyria z jej vodcov, teda veľkých inkvizítorov, boli vyhlásení cirkvou za svätých. Bol to Peter Martýr v roku 1252, potom Peter Arbeus 1485, Pius V 1572 a spomeniem aj Jána Kapistrana pôvodom Taliana, ktorý sa stal svetcom neskôr. Bol veľký inkvizitor od roku 1456 a pôsobil vtedy ešte v oblasti slovenského Sriemu, dnes je to územie v Srbsku a v Chorvátsku, kde je vyhlásený za svätého a cirkev má v ten deň sviatok, je to 23.10. deň mojich narodenín, vtedy je v Chorvátsku voľno. A tento Ján Kapistran bojoval proti Turkom pod Petrovaradinom, pod Belehradom a bol veľký kamarát Mikuláša Ujlakyho z Veľkého Zálužia, ktorý sa neskôr stal kráľom Bosny. A tiež prislúchal do tohoto rádu, on bol komtúrom hradu Vrana a vlastne šéfom uhorských rytierov johanitov. Najprv som nevedel, že inkvizícia pôsobila u nás, lebo ten mainstream a oficiálna veda a školský systém toto dostávajú von z učebníc a keď som sa na to pýtal, tak mi každý hovoril, že inkvizícia je výmysel, že u nás to nikdy nebolo, čo by tam robili. Ale veď posledná bosorka napríklad na Slovensku bola upálená v Krupine po roku 1700. Vidíš. No ja som sa dostal k informáciám, ktoré uvádzam aj vo svojej knihe Slováci v Srieme, že pápežom bol vymenovaný za veľkého inkvizítora nejaký Joachim de Marchia, ktorý tam prišiel do oblasti Sriemu. A už keď nemal proti komu bojovať,
A spočiatku bojoval práve proti týmto husitom a ďalším našim slovenským a českým bratom, reformátorom, ktorí údajne tam v tom čase neexistovali. Ale je to na jednom náhrobku jedného mnícha katolíckého, ktorý zomrel, a toto sa mi podarilo vypatrať, a je tam uvedené, že vlastne bojoval proti luteránom, bratríkom, kališníkom, táboritom a tak ďalej. Tak vlastne na základe tohoto som zistil, že takýto človek tam existoval, bol veľkým inkvizítorom, a už keď nemal koho naťahovať na škripec, mučiť, zabíjať, tak sa otočil proti ľudu, bežným teda poddaným, a keď už aj títo mu v úvodzovkách došli, tak sa otočil proti šľachte a uvalil na nich nejaké ďalšie dane. Takže sa proti nemu vzbúrili a vyhnali ho zo Sriemu, že utekal k pápežovi a sťažoval sa, že čo si to teda dovolujú, že tam je samý kacír, napriek tej jeho pôsobnosti. Aké zaujímavé. Píše aj Martin, že nič ako tenký ľad nie je, lebo ako napravo, tak naľavo. A keď jedni môžu, aj druhý, veď Vatikán podporoval za druhej svetovej Hitlera, ale o tom tíško, o tom sa nikde moc nevraví. Takže kto podporoval nacistov a talianských fašistov? Čiže tak, áno, veď si pamätáme, že priamo cez Vatikán odchádzali z Tretej ríše pohlavári s falošnými pásmi a pomáhal vlastne Vatikán ich upratať do Argentíny. Ja to trošku tak preženiem, nemám k tomu blízko, možno som to niekedy niekde spomínal. Môj otec bol v strane, bol komunista, neviem, nakoľko mal k tomu blízko, alebo si zobral tú knižku len preto, aby vôbec mohol niekde pôsobiť ako primátor, ale viem, že jeho otec sa počas vojny druhej svetovej teda schovával niekde po povalách, aby ho neodviedli chorvátski ústašovci, takže fašisti nie sú moja krvná skupina. Ale chcel som povedať, že fašizmus vlastne znamená zväzok prútov, a ten zväzok prútov my sme mali už predtým, než vznikol fašizmus. Ako fašizmus máme tie povestné svetoplukové prúty, a v tomto zmysle ako ten zmysel, že v jednote je sila, nejaký zmysel to má. Len ako teraz robí tuto zo Štúra a z romantikou z toho obdobia antisemitov, spomínal som Julius Cézar, bojoval priamo v Júdeji a písal knihy o svojich vojnách aj proti našim predkom, Keltom, Gálom. To znamená, že Julius Cézar je antisemita? Tak máme zavrhnúť teraz celý Rím, aj pápeža, lebo Julius Cézar je podľa Havranovskej teda teórie antisemita. To je celé o tom, že tu sa snaží niekto spoločnosť, tie väzby v spoločnosti ako takej úplne rozbiť, aby sme boli že úplne stádo. Začalo sa to rodinou, hej, kedy sa robili pochody za rodinu, ktoré sa oplúvali, ktoré sa ostrakizovali, zase som použil také cudzie slovo, ktoré jednoducho sa poukazovalo, že to je zlé, a vy ste akože tmári a neviem čo, a nie ste ľudomili, lebo nedoprajete aj tým druhým v tých duhových vlajkách a čo ja viem čo ešte. Tento útok na rodinu, to je moja teória, nevyšiel. Nevyšiel tak, ako si predstavovali. Rodina je základ, hej? A potom sme národ. Tak treba útočiť na to národné. Rodina sa nám nepodarila, tak treba rozbiť vôbec to národné povedomie a aj takto špinavo a nezmyselne útočiť aj na tých ľudí, ktorí práve za Rakúsko-Uhorska sa stávali za ten malý národ na Hornom Uhorsku, ktorí poukazovali na to, že ten národ tu je. Dokonca maďarskí historici, a konkrétne ja si to tu nájdem, ale ja fakt, že si to nájdem, maďarský historik konkrétne, existuje totiž to jedna knižka, veľmi zaujímavá, dúfam, že to tu niekde mám. Ja spomeniem autora Pál Lendvaj, ktorý kvôli tomu, nemám, čo napísal, nakoniec musel odísť z Budapešti a žije vo Viedni. Žil, tuším, aj v Amerike, tak on napísal pravdivo o uhorských a maďarských dejinách. A mne je sympatický aj kvôli tomu, že môj otčí má priezvisko Lendvaj,
rovnako ako on a tiež je presvedčený o tom, že je Maďar. A ja som vlastne vypatral, že priezvisko Lendvai pochádza zo slovinskej, aj dodnes Lendavy. A táto Lendava patrila práve tomuto Ujlakimu, ktorého som spomínal ako kamaráta veľkého inkvizítora a kráľa Bosny, inak komtúra rytierov Johanitov. On tam mal pozemky, ktoré patrili predtým Templárom, predal ich a týchto obyvateľov si presťahoval do Sriemu, aby tam makali na tých jeho statkoch. A títo ľudia, pôvodne Slováci, počas maďarizácie si zmenili priezvisko Lendavský na Lendvai a stali sa Maďarmi. No, a aby som ešte dokončil k tomu, tiež ten maďarský historik píše o tom, že tá šlachta na Hornom Uhorsku nebola maďarská, bola slovenská. A aj sa bavili po slovensky. A nútili aj svojich poddaných. Nie, že nútili. Viedli ich k tomu, aby tú slovenčinu nezatracovali. Čiže títo ľudia, ktorí sa postarali o to a bojovali za to, aby skutočne tá kultúra naša tu zostala a nebola prevalcovaná. Tí, ktorí dávali teda v stávku aj svoj život a boli aj ženatí, čiže aj rodiny mohli byť ohrozené. Tak tých teraz ideme opľúvať? To je akože čo? Podľa vtedajších štatistík naozaj Maďarov, ktokoľvek oni boli, lebo to bol mix rôznych kmeňov v tom období, bolo najmenej v Uhorsku. Uhorsko bolo slovanským štátom a po dlhé roky tam vládli slovanskí vládcovia, dokonca posledný kráľ, ktorý padol v Mohackom poli. Jagiellovský bol českopolský kráľ, bol Slovan. A po ňom prišiel zo Spišského hradu Ján Zápolský. A až po jeho smrti, ktorá asi nebola náhodná, lebo mal podpísanú tajnú dohodu s týmto s Habsburgom o tom, že v prípade, že jeden z nich zomrie predčasne bez potomkov, tak ten druhý zdedí Uhorsko. A vlastne tento Zápolský zomrel skôr, náhle, počas oslav narodenín svojho syna niekde v Transylvánii. Náhodou. A tento Zápolský, vravím, bol narodený na Slovensku. Zápolský mali svoje panstva aj na území Sriemu, v Chorvátsku, v Bosne, tohoto svojho kňaza nejakého mal z území Sriemu, volal sa Juraj Sriemec a teda, čiže pred príchodom Turkov poslední vládcovia boli Česi, Poliaci a Slovák a až potom sa Uhorsko dostalo do područia Rakúska. A potom prišli tie revolúcie a vytváranie Maďarov ako takých. A keď sa pozrieme geneticky, tak všetci sa čudujú, ako je to možné, že geneticky Maďari majú k Slovákom a Srbom najbližšie. No pretože sú vytvorení z ich... Ale zase hovoriť, že máme tu nejaký geneticky čistý národ, je úplná kravina. Tu sa prehnali toľké vojska, tu sa prehnalo toľko toho, miešali sme sa dokopy. Tu ide o tú kultúrnu. O tú kultúrnu zložku. Samozrejme, len ma jedno mrzí, že sa vykresľujú jednostranne z jednej či z druhej strany niektoré historické veci a že si skutočne historici nesadnú za jeden stôl a neprídu ku nejakému konsenzu, pretože niektoré veci, ktoré sa učia v Maďarsku a niektoré veci, ktoré sa učia na Slovensku, tak skutočne so zdravým rozumom nemajú nič spoločné. Máme spoločné dejiny. Mali sme spoločných panovníkov, prečo aj túto históriu nám niekto zakrýva, alebo respektíve nechce sa táto otázka otvoriť. Takže asi toľko by som. A máme mail. A šubzo, pôjdeme naň. Palo píše. Zháňam knižku Nasira Oriča z roku 1993, ako o tom píšete, ale buď hľadám zle, alebo táto kniha je dobre utajená. Neviete mi poradiť, ako sa k nej dostať? Skúsim, ja som to riešil s Ľanou Bulatovičovou, keď sme nahrávali ten rozhovor o Radkovi Mladičovi. Ona mi tvrdila, že ju videla na internete, že sa dala kúpiť. Ja osobne som ju ani nehľadal. Ona má exemplár tejto knihy, takže pri najhoršom, keď sa mi ju nepodarí zohnať a budem ju hľadať cez internet a ja,
tak ju poprosím, či by mi nevyhotovila kopiu. Myslím, že s Palom si aj v kontakte. Palo mi poslal číslo, ale ja som v takom švungu momentálne, že som ešte nestihol zavolať. Takže, ale Pali, slubujem. Aby si vedel, číslo má, čiže keď bude čo aj len troška času, tak sa ti Radko určite ozve. Ale ešte ten mém má doplňujúce. PS, nedávno som si pozrel zaujímavý norský dokument Zradené mesto, ale tam sa o udalostiach v Srebrenici tvrdí niečo iné, ako to tvrdí mainstream, ale aj ako to tvrdíte vy. V tom filme tvrdí bývalý pracovník CIA, ktorý bol koordinátorom akcií v Kosove, že masaker v Srebrenici bol len a len typickou vojenskou akciou, ktorá bola vyvolaná vraždením UČK, a z tohto uhla pohľadu srbskú armádu tento pracovník CIA ani neodsúdil. UČK v Srebrenici? Neviem, tak to... Či o čom hovoríme? O Račaku alebo o Srebrenici? Zrejme asi o Račaku. Zrejme asi o Račaku. Nevadí. Možno Pali pošle doplňujúci. Ale tam, hej, on hovorí o Noroch, ale bola tam fínska forenzná táto, jak sa to volá, forenzný analytik. Forenzný doktor, no, taký niečo. Ten, čo skúma vlastne... Patologička. Áno, doktor, patolog. Zjednodušme si to, ktorá napísala aj správu o tomto. A prišiel tam William Walker, ktorý ju odstrčil a povedal, že správa v takom znení nepôjde. On potom napísal inú, tá sa dostala k Mirkovi Polreichovi, ktorý tam vtedy pôsobil, a on tú správu nedovolil ďalej poslať, a potom mu prišiel William Walker osobne vynadať a Polreicha potom presunuli na nejaké teplejšie miestečko, kde nebude zavadať. Vrku, vrku. Tak nám to porozprával on. Takže... Mirek Polreich ako... Ako vlastne svedok, pracovník, svedok veci, ktoré sa vtedy diali. Čo to diali. Bolo? Prvá správa EŠTB v Prahe a potom neskôr pôsobil ako agencia EJ a na zbližovaní počas studenej vojny americkej a ruskej strany. Tak, 11.43. Myslím si, že by sme to mohli uzatvoriť. Maily už neprichádzajú. Za každý vám samozrejme ďakujeme. Ďakujeme za reakcie. Či už boli nesúhlasné, pretože o tom je diskusia. Treba diskutovať. A ak s niečím nesúhlasím, tak sa mám ozvať a nie tíško prdieť do gauča a byť nešťastný z toho, že aj tak s tým nič nespravím, alebo tak. Takže ďakujeme aj za takéto reakcie a možno... sa prihlásite. Možno aj tá Katarína príde do štúdia. Do štúdia aj ju v budúcnosti a budete oponovať v tom, o čom bola debata. Nikoho nepresviečam. Ja hovorím o tom, k čomu som sa dostal ja na základe vlastného pátrania. Citoval som aj autorov, ktorí tie veci napísali, takže nemám dôvod ísť hlavou proti múru a s niekým sa hádať a tvrdiť mu, že to bolo takto a nie onak. Ja len vravím, že sprístupňujem túto informácie, ktoré bežne sa im buď nevenuje pozornosť, alebo sa úplne utajujú, tak pravím na to, aby ten pohľad sa dal vytvoriť nejaký vyvážený, nezávislý. Zverejňujem toto, k čomu som sa dopracoval. Amen. Zotrvajme, brat môj, v tichej modlitbe. Ja by som sa v tejto chvíli s tebou rozlúčil. Bolo mi opäť potešením s tebou a národným sviatkom s tebou stráviť príjemné 3 hodiny. Dostali sme sa k mnohým témam, vy samozrejme na ne môžete reagovať, aj keď počúvate zo záznamu, alebo ste si to stiahli a počúvate vtedy, keď vám to vyhovuje. Môžete písať maily, tie maily si odložíme a potom v budúcnosti, keď Radko opäť zavíta do štúdia Juh v dopoludni na Infovojne, tak opäť sa môžeme týmto otázkam venovať. Radko, vďaka veľká, ale ešte máš nejakú povinnosť. Vybrať pesničky ešte. Ešte tam máme nejakú množinu, z ktorej sa dá vyberať. Myslím, že hej. Lebo som ich vybral iba pár takých, že akože na úvod a potom nájdeme ďalšie a už neviem, Želko Sarmazič, tam je ešte jedna dobre, pesnička. Dobre, to si nedával, áno, dajme. To šupneme, dobre. Dobre. Ešte čo tu ešte máme. Máš? Čo? Idem k tebe. Oprosti malá, dali sme Jelenu túto oku z mentola, ale môžeme dať aj daj stada rozbíjači. Daj, čo dáš. Aha. Daj, čo dáš, no. Daj, čo dáš. Dobre, je to nastavené a o malú chvíľu som späť a ešte nejaké infošky k vysielaniu aj zajtrajšiemu, aj k tomu dnešnému večernému. Takže Radko, ešte raz veľká vďaka, že si prišiel a veľa šťastia v tvojej práci budúcej. Pozdravujem Slovensko a lúčim sa teda nakoľko? Na 2 mesiace minimálne? Ale tak keď bude čas, tak aj v tom medzikuse v prázdninách, teda
myslím od 15. júla do 15. augusta bude tiež priestor. Takže užite si dovolenky, ktorý máte a ktorý máte možnosť ich teda využiť. Ste vítaní v Chorvátsku aj napriek tým zvýšeným poplatkom za diaľnicu. Jednoducho táto parazitská vláda, ktorá tam úraduje, nemá iné zdroje príjmov, iba peniaze, ktoré počas sezóny vyťahne od turistov, takže to robí všemožne. Je mi to ľúto, ospravedlňujem sa za nich, aj keď to nie je moja chyba, a skúste napriek tomu na to nemyslieť a prísi oddychnúť. Tak, toľko Rádko Sudecký, a teraz už muzička, ktorú vybral práve on. Dúfam, že zapasuje takto pred obedom. Nech sa páči. Pekné dobré ráno vám všetkým, ktorí ste naladení na Infovojne, počúvate dopoludne s Adrianom. Nuža, je čas sa rozlúčiť, ale skôr ako tak urobím, tak určite vám prezradíme, čo bude dnešnou témou alebo témami vo večernom vysielaní na Infovojne. Noro s Ľubom si opäť sadnú za mikrofóny, preberú aktuálne udalosti, ale aj Európa versus Maďarsko, migranti a eurorealizmus premiéra Viktora Orbána. A takisto sa bude preberať aj téma Spojené štáty, rozhodnutie najvyššieho súdu, Trumpov imigračný dekret a vymieranie bielej populácie. Toto všetko dnes večer po 20. Ak nestíhate, nezúfajte, pretože v každom prípade si môžete otvoriť archív Infovojny a tam nájdete každú jednu reláciu, ktorá bola odvysielaná. Takisto na webe nájdete aj obchod. Pripomínam, že nová kniha od Ľuba Huďa je v obchode Infovojny, môžete si ju tam nájsť, môžete si ju objednať. Kniha má názov Európa v islamskej rakve, a ja myslím za celkom priateľnú cenu. Takisto za priateľnú cenu sú aj reklamné predmety, trička, hrnčeky, ale sú tam aj výživové doplnky, ktoré si môžete objednať, a aj tým podporíte chod Infovojny, pretože časť ide samozrejme na chod. A priamo keď nás chcete podporiť, tak už to poznáte, nájdete si v sekcii Podporte nás čísla účtov. Priamo nás môžete podporiť aj pomocou SMS-ky na číslo 8877 a v tvare IV-1, IV-3, IV-5 alebo IV-10. No ale pripomínam, že 25% z vášho príspevku si necháva váš operátor a Outučko túto službu nepodporuje. A ešte raz veľká vďaka, pretože zo 4000 potrebných eur na mesiac jún 2017 sa vyzbieralo 4147, za čo vám všetkým patrí veľká vďaka. V tejto chvíli sa s vami lúčim, budeme sa počuť už zajtra po 9. hodine. A taká malá odmena, že ste vydržali až doteraz, tak Pelagea mala, myslím si, že veľký úspech v poslednej dobe, tak na záver opäť pieseň od tohto interpreta ako odmena aj pre tých z vás, ktorí prispievajú pravidelne, aj tých z vás, ktorí prispejú sem tam, ale prispejú a pomáhajú držať chod Infovojny nad vodou. Ďakujeme vám veľmi pekne a tu je pre vás tá vaša Pelagea. Do počutia zajtra. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk